Vážené poslankyne, vážení poslanci, otváram druhé zasadnutie mestského zastupiteľstva v Snie, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Je to druhé zasadnutie v tomto volebnom období za všeobecného záujmu verejnosti, médií k problému, teda, ktorý oslovuje nielen mesto, ale možno, že aj ostatné samosprávy na Slovensku, pretože vo väčšej či menšej miere v podobných problémoch sa často ocitajú, alebo sa môžu ocitnúť aj teda iné samosprávy na území Slovenska. Srdečne vás vítam ešte raz. Tak ako pravidelne na všetkých zasadnutiach sú prítomní vedúci odborov mestského úradu, riaditelia organizácií na území mesta, mestom riadených. Podľa prezentácie v rokovacej miestnosti je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov, myslím, že všetci. Sme teda uznášania schopní. Program ste obdržali na základe teda vývoja udalostí, ktorý sa dá počítať nie na dni, ale možno, že na hodiny. Aj z toho dôvodu sa chcem ospravedlniť všetkým, teda, že meškáme, pretože za účasti právneho zástupcu takmer všetkých poslancov bolo teda stretnutie, na ktorom právny zástupca, pán doktor Vrba, informoval o skutočnostiach, ktoré sa naozaj dejú každou hodinou, takže v stručnosti teda ho poprosím, aby poinformoval teda aj vás teda o stave k dnešnému dňu, k tejto hodine. Takže by som poprosil, aby sme teda na úvod zastupiteľstva, tak ako všetci poslanci, ktorí už tu boli v minulé volebné obdobia, ale predovšetkým pre nových v zmysle rokovacieho poriadku, teda program ste obdržali. Doporučoval by som, tak ako sme hovorili teda na tom stretnutí, aby ste si vymenili ten materiál číslo 2. Má niekto pripomienky k predloženému návrhu, iné návrhy? Ak nie, prosím, skôr sa odprezentujme, lebo neviem, či máte všetci hlasovacie zariadenia v poriadku. Dobre, tak fajn. Takže hlasovacie zariadenie v poriadku. Pýtam sa ešte raz. Má niekto iné návrhy k programu? Hlasujeme, kto je za predložený program. Myslím si, že môžeme považovať aj napriek tejto chybe teda program schválený. Áno? Do návrhovej komisie doporučujem zvoliť poslancov pána magistra Capa, pána inžiniera Jana Čopa a pána inžiniera Jaroslava Regeca. Sú iné návrhy? Ak nie, dám hlasovať, kto je za predložený návrh. Ďakujem. Ďakujem. Prosím, aby návrhová komisia zaujala miesto. Za overovateľov zápisnice určujem pánov poslancov, pána Mareka Gervoca a pána Martina Šebáka. Zapisovateľka Monika Paľovčíková. Na odľahčenie, alebo teda pre upresnenie, je to tá istá Monika, ktorá bola na predchádzajúcom zastupiteľstve, pani Monika Dunajová. Blahoželáme.
Takže, tak ako som uviedol teda, problém z toho právneho pohľadu, aj vecného teda, predniesie pán doktor Vrba, náš právny zástupca. Jedná sa teda o problematiku skládky tuhého komunálneho odpadu, ktorá je problematikou v tomto meste už takmer 15 rokov. Odvtedy sa udialo v tomto meste množstvo iných aktivít, investícií potrebných pre toto mesto. Tento problém ostáva zatiaľ nedoriešený z dôvodov, o ktorých pán doktor Vrba povie. Bol to taký zhluk náhod, skutočnosti od 90. rokov, keď sme sa rozhodli s vašimi predchodcami dávno, že teda pri riešení všetkých problémov, pre všetkým teda aj ekologických, musíme vyriešiť skládkovanie odpadu, pretože dovtedajšie smetisko, mnohí si nepamätáte, ale starší áno, pravidelne horelo mnohé roky, mnohé desaťročia, zamorovalo celé sídlisko 1. Rozhodli sme sa v tom čase, že ho teda postavíme nové na mieste toho starého, pretože iné vhodnejšie miesto v okolí mesta nebolo. A tak či tak sme museli riešiť sanáciu predchádzajúceho 40-ročného smetiska na tomto mieste. Takže vznikol projekt, v ktorom sa sanovalo staré, budovalo sa nové smetisko, už teda aj po novom skládka komunálneho odpadu. Prišli k tomu všelijaké problémy, vrátane teda krajine nepriaznivých klimatických pomerov, keď si pamätáte, na konci 90. rokov vznikli záplavy od Jarovníc až neviem pokade. Postihlo to teda aj túto našu lokalitu, kde v čase presne je napísané, napadlo teda nadmerné množstvo zrážok do toho rozkopaného staveniska. Za následok to malo zosuvy a rôzne teda nepriaznivé skutočnosti a odvtedy sa začali odvíjať teda všetky tieto problémy, ktoré máme dnes na stole. Dnes máme hlavne teda problém na stole a sme si teda aj o ňom diskutovali a tak, ako hovorím teda, celé 3 týždne. Denne, každú hodinu teda sa tomuto problému venuje úrad, právny zástupca, pretože ocitli sme sa podľa nášho názoru úplne neoprávnene v stave, keď máme zablokované účty. Mesto je živý organizmus, ktorý jednoducho musí fungovať. Dali sme námietky, ale toto všetko bude hovoriť pán právny zástupca. Bohužiaľ, dnes sme v stave takom teda, že tie námietky zatiaľ neboli akceptované. Snažíme sa teda rokovať s protistranou. Nakoniec aj tento návrh, ktorý máte na stole, hovorí o akomsi teda kompromise, ale hlavne o tom, aby mesto sa nedostalo do pozície teda núdze, do pozície tiesne, pod ktorou pozíciou by muselo urobiť opatrenia, ktoré by neboli celkom zhodné s právom, ale hlavne teda s chodom, praktickým chodom mesta. Takže, ale o tom všetkom nám povie pán doktor Vrba. Poprosil by som teda, ak by to mohlo byť teda hutné, stručné, pretože pri tom vysvetovaní poslancom to bolo teda úplne dopodrobná, ale ak treba, nech sa páči, čas máme. Takže pán doktor Vrba, nech sa páči. Hej. Tak určite vám je asi známe a dnešné zasadnutie je asi predmetom kauzy, ktorá bola dostatočne medializovaná. Ja by som ale v krátkosti chcel poinformovať. Od roku 2005 bol funkčný alebo živý súdny spor, kde... Nepočuť? Tak? Lepšie?
Od roku 2005 prebieha na okresnom súde v Humennom spor, kde navrhovateľ Jozef Jančok Sabarna žaloval mesto Snina o finančnú čiastku, ktorú preukazoval, že má na ňu nárok pri realizácii skládky toho komunálneho odpadu. Spor bol rozhodnutý na okresnom súde v nejakej sume. Voči tomuto rozhodnutiu mesto Snina, ako aj navrhovateľ pán Jančok, podal v zákonnej lehote odvolanie. Krajský súd v Prešove, neviem presne v ktorých termínoch, tuším niekedy v auguste, rozhodol tak, že zrušil rozsudok okresného súdu, vydal nové rozhodnutie s tým, že určil tam nejakú cenu, určil sumu, ktorú má mesto zaplatiť, a určil tam sankcie, úroky z omeškania, s tým, že o trovách konania malo byť rozhodnuté po právoplatnosti tohto sporu. Potom, ako bolo doručené rozhodnutie Krajského súdu v Prešove, lebo nejaké dôvody tohto rozhodnutia boli konštatované Krajským súdom, bolo konštatované, že vec rieši z iného právneho hľadiska pod iný právny režim, ako to riešil okresný súd. Čiže muselo sa čakať, ako to Krajský súd odôvodní. Prišlo rozhodnutie, neviem, niekedy v októbri, s tým, že po preštudovaní písomného odôvodnenia rozhodnutia som doporučil, aby bol podaný mimoriadny právny prostriedok, a to dovolanie na najvyšší súd s žiadosťou, aby najvyšší súd pozastavil výkon rozhodnutia tohto rozhodnutia Krajského súdu v Prešove do rozhodnutia vo veci samej. Myslím si, že nie je predmetom tuto diskutovať o týchto veciach, ale minimálne dôvody, ktoré sú uvedené v dovolaní a ktoré je všetkým poslancom prístupné, si myslím, že je potrebné zabezpečiť minimálne to, aby sa najvyšší súd týmito dôvodmi uvedených v tomto dovolaní zaoberal, a aj vzhľadom na to, aká je to stará kauza, do akých rozmerov sa dostala, aby zaujal najvyšší súd stanovisko, či tie dôvody dovolania sú alebo nie sú oprávnené. Samozrejme, že situácia pokračovala ďalej. Mestu bolo doručené upovedomenie o začatí exekúcie s tým, že poverený exekútor vydal exekučný príkaz, zablokoval finančné prostriedky na účtoch mesta a zablokoval nehnuteľnosti, ktoré sú na liste vlastníctva ako majiteľ mesto Snina. Po doručení upovedomenia o začatí exekúcie bol požiadaný exekútor, aby vzhľadom na to, jak spomínal pán primátor, že mesto Snina je nejakým spôsobom živý organizmus a jednoducho oprávnenia exekútora na blokovanie majetku nemajú mať ten účel, aby spôsobili kolaps alebo krach subjektu, voči ktorému exekúciu vedie, ale aby zabezpečil vymožiteľnosť a zabránil potenciálnemu nevymoženiu pohľadávky. Preto bol požiadaný v zmysle paragrafu 65 exekučného zákona konajúci exekútor, aby odblokoval účty mesta s tým, že na nich sa ani nenachádza čiastka, ktorá by postačila na vyriešenie tohto sporu, a aby zriadil záložné právo na nehnuteľný majetok mesta v dvojnásobnej hodnote požadovanej sumy s tým, že bolo konštatované exekútorovi, ak zákon umožní realizovať exekúciu, že mesto bude nútené, že budú zákonné možnosti už alebo právo exekútora realizovať túto exekúciu, že buď to vyplatí nejakým spôsobom z úveru alebo s predajom dubiózneho majetku, s tým, že v tomto čase by už vo veci konal aj najvyšší súd. Situácia je taká, že na žiadosť o odblokovanie účtov konajúci exekútor doposiaľ nereagoval.
boli dané námietky proti exekúcii a bola podaná návrh na zastavenie exekúcie s tým, že do dnešného dňa okresný súd nevyexpedoval spis s podaným dovolaním na najvyšší súd s tým, že na našu žiadosť a na našu urgenciu bolo konštatované, že prvé chce rozhodnúť o trovách konania a to by malo byť rozhodnuté v týchto dňoch. Čiže toto je celý stav veci a plus na to som bol informovaný, že mesto začalo jednať s oprávnenou osobou, čiže s protistranou s tým, že má voči tomuto subjektu nejaký návrh, ktorý by riešil tento problém s tým, že by sa zaplatila istina požadovaná a úroky by sa nejakým spôsobom riešili splátkovým kalendárom. Ale to je vec dohody mesta a oprávnenej osoby, ktorou v tom prípade je navrhovateľ pán Jančok. No, či toto je skutkový stav v podstate sporu, ktorý má niekoľko tisíc strán a má dejepis skutkov od roku 98 a na súde od roku 2005. Čiže toto je reálny stav veci, aký je. Áno, ďakujem pekne. Takže nech sa páči. Áno. Pán doktor Ružík. Do mikrofónu, prosím. Chcem sa spýtať, že či tento predložený návrh, ktorý máme, bol nejak konzultovaný s druhou stranou, alebo je to len návrh, respektíve naše želanie, a či druhá strana ho akceptuje alebo neakceptuje, pretože podľa môjho názoru odsúhlasiť len jednostranne čosi bez toho, aby bola konzultovaná, respektíve vyslovaný nejaký súhlas z druhej strany, to nemá vecný význam. Čiže chcem otázku, dávam takú, či to bolo konzultované s druhou stranou a či bol daný prísľub z druhej strany, že áno, že týmto smerom sa môže uberať. Ďakujem. A myslím si, že pán kolega potvrdí, že ja som mu telefonoval, že mesto by navrhovalo, aby dočasné riešenie tohto problému bolo v tom zmysle, že sa zaplatí istina, podpíše sa splátkový kalendár na zbývajúcu časť sumy. No a samozrejme, že kým sa všetko neskončí, aby všetko nebolo vyplatené, tak v podstate exekúcia beží a tá exekúcia po zaplatení istiny by bola krytá v podstate dnes už štvornásobnou hodnotou nehnuteľnosti. Čiže obava nevymoženia alebo sťaženia vymoženie pohľadávky odblokovaním účtu tu absolútne nehrozí. Proste tu ono. To blokovanie účtu nie je podľa mňa z obavy, že sa tie finančné prostriedky nevyplatia, lebo jednoducho mesto nemôže fungovať ináč ako v zákonnom režime pri nakladaní finančnými prostriedkami. Čiže tu nie je obava, že by sa nejakým spôsobom, vulgárne povedané, tunelovali finančné prostriedky, aby sa oprávnená osoba neuspokojila. Hej? Čiže takýto návrh my sme podali, tak to sa musí rozhodnúť oprávnený. Pre rokovacieho poriadku najskôr poslanci. Nech sa páči, pani Galandová. Ja by som sa chcela spýtať dve veci. Oproti tomu pôvodnému materiálu, ktorý sme dostali, tak tento nový vlastne navrhuje riešenie len jedného z tých troch sporov. Chcela by som sa spýtať pána kontrolóra, že aké budú ďalšie opatrenia, aké bude ďalšie opatrenia presadzovať, aby sme aj my ako poslanci, ale aj verejnosť mala nejaké objektívne informácie o ďalších rizikách,
ktoré nás môžu čakať, okrem tej vety, ktorú nám vždy hovoríte a píšete, že je riziko vlastne v podobe tej nevytvorenej rezervy v prípade súdnych sporov. Lebo toto už hovoríme dlhšie, ale okrem toho nič. Ešte jedna otázka. Vlastne v tom druhom rozsudku je spomínaná, v tom rozsudku súvisiacom s druhým súdnym sporom je spomínaná dohoda, proste mimosúdna dohoda a nejaká príloha číslo 1. Snažila som sa dopatrať k nej, keďže nie je na webovej stránke, ale ani ako tá príloha k uzneseniu schválenom zastupiteľstvom ešte v roku 2018, či je možné 2008, či je možné, aby ste nám ju neviem, či právnik, ale aby sme sa my mali k tomu všetci možnosť dostať. Aby sme vedeli, o čom pojednáva tá mimosúdna dohoda. Lebo je to súčasťou toho druhého. Ďakujem. No dobre, tak si rozdelíme otázky najskôr je pán... Ja iba stručne, čo sa týka tej mimosúdnej dohody, ešte raz ste, pani poslanky, ani neboli na rokovaní, túto požiadavku znesli aj iní poslanci, dneska som im ju nakopíroval komplet, nie je problém, aby ste ju dostali aj vy, takže v tom problém nevidím. Šťastie odpoviem aj na vašu otázku, čo sa týka iných súdnych sporov. Je pravdou, že v druhom súdnom spore, kde je žalobcom pán Merga, bolo vydaný rozsudok, ktorý dneska ešte nie je pravoplatný. K tomuto sporu vám môžem povedať iba toľko, že v zákonnej lehote bude podané odvolanie. Áno, ďalšie, nech sa páči. Kontrolór. Mesto má v súčasnosti pravoplatné rozhodnutie na dva súdne spory. Jeden súdny spor sa týka skládky TKO pán Jančok, kde vlastne jedná sa o sumu 966 234 eur a druhý súdny spor sa týka plynovej kotolne na sídlisku 1, kde vlastne sa jedná o sumu 382 840 eur, ktoré mesto vlastne musí zaplatiť oprávneným. Je v tom druhom súdnom spore, čo sa týka plynovej kotolni, je tam taktiež dovolanie na najvyššom súde. Áno, pán inžinier Kníž. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, poslanci a prítomní. Ja by som sa chcel spýtať k tomu, vydali ste jedno, alebo vlastne napísali ste tú chronológiu súdneho sporu, len jedného, tam sú ďalšie dve chronológie, alebo vlastne dve súdne spory, tam sme nedostali tú chronológiu. Tá chronológia, ktorú ste napísali, zavesili ste ju na weba. Vlastne nebyť pána Jančoka by bola len taká jednostranná. Pán Jančok napísal z pohľadu druhého, ja napíšem z pohľadu tretieho, ale tá chronológia by mala byť objektívna. Sú tam len vytrhnuté nejaké kontexty z tohoto a sú smerované proti jednej osobe. Tak poprosím druhýkrát, píšete tú chronológiu, aby bola objektívna, pretože ten súdny spis obsahuje ďaleko viacej tohoto materiálu, ako bolo tam zvýraznené. My sme sa pýtali aj na predchádzajúcich zastupiteľstvách ešte o súdnych sporoch. Niektoré súdne spory, alebo jeden súdny spor nebol nám daný. Preto stále hovorím, že ak sa pýtame poslanci, alebo ak predkladáte to zo správy na rokovanie zastupiteľstva, majú byť ozaj objektívne. My sme niekedy nedostali objektívne informácie o týchto súdnych sporoch. Tak sa pýtam, prečo to je tak, pretože vždycky sa rieši niečo za zatvorenými dverami, nedá sa tu na poslanci o tomto a preroku aj len už ako pripravený, pretože aj verejnosť má záujem, aby sa to riešilo objektívne. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne. O súdnych sporoch toto zrejme povie pán doktor Vrba. Je nie celkom, dokedy je živý súdny spor. Ja sa v tom nevyznám, pretože advokáti mi to takto hovoria, teda, že nie celkom je dobré, aby sa teda všetky kroky prezentovali, pretože tá protistrana môže teda
túto situáciu využiť. Nechcem povedať teda, že zneužiť. K chronológiám prosím o objektívnosti. Môžeme si tieto veci upresňovať. Nechceme teda, a vôbec nie takto, len teda z tých diskuzí, ktoré prebiehajú a robia atmosféru, vôbec nie v úmysle teda, koho si dostať, pretože dnes ani na tomto zastupiteľstve nie je problém teda vzniku tých súdnych sporov, ale problém riešenia aktuálnej situácie. Toto my máme čas, ak bude treba teda sa vypravdovať do nekonečna. Ale tu je problém terajší, aktuálny, aby sme teda vyriešili problematiku, ktorá nastala podľa nášho názoru nie celkom šťastlivým postupom teda pri zablokovaní účtov a vytvorenia problému pre chod mesta. Pán Aľušik, potom ešte. Pán Kníž, ešte skôr. Pán primátor, ja sa pýtam, že prečo nás nikdy neinformovali, ale nepoviete tak podrobne ako teraz, pretože nepotrebovali ste nás doteraz nejakým tým súdnym sporom, až zrazu teraz nás informujete a je to potrebné, aby sa poslanci potom vyjadrili aj k tomuto. Lebo to žijú. Ja len ako, nechcem sa do toho miešať, ale o tomto spore, kde som ja právny zástupca, možno, že bývalý a čas existujúcich poslancov vie, že ja som tiež na požiadanie informoval podrobne o tomto spore. Ešte keď si pamätáte, som hovoril, že by bolo normálne, že by sme sa stretli mimo, že svojím spôsobom je to porada klienta a nebolo by dobre, aby protistrana poradu klienta sledovala na internete. Čiže ako o tomto súdnom spore nešťastnom ja ako informovaní poslanci boli. Samozrejme, že môžu mať názor, že nedostatočné s veľkým časovým odstupom, ale myslím si, že keď som bol na mestskom zastupiteľstve, keď sa informovalo, že ono skončilo sa tým, že bolo povedané, že nemám osobne ja žiaden problém a boli poslanci, ktorí mali taký interes o tom súdnom spore, že sa pojednávanie aj zúčastňovali. Hej, že proste vedeli, kedy je ten termín pojednávania, normálne sa ho zúčastňovali. Aj pri debate so mnou som povedal, že nemáme absolútne nejaký problém na požiadanie vysvetliť. To je jedna vec. A druhá vec, možno sa pamätáte, počas tohto súdneho sporu bolo s užším vedením mesta aj za prítomnosti poslancov, ktorí mali záujem, jednanie na mestskom úrade možno 5-6 krát. Ale ďakujem pekne, ale pán to doktor, je za ten, čo ja som bol zastupca. Pán doktor Aľušik. V tejto súvislosti, čo pán doktor teraz hovorí o tej informovanosti súdnych sporov, sa chcem spýtať na posledný pravoplatný vykonateľný rozsudok. Bol vynesený podľa tých informácií, čo sme dostali v mesiaci august. A teraz ja sa chcem spýtať, že či tá informácia, pretože samozrejme, že právny zastupca tú informáciu bol pri vynesení rozsudku, čiže ju mal, a či ju dostalo mesto, pretože tu vznikol určitý časový priestor, dosť dlhý, na toto, že vznikol nejaké vákuum a sme sa zobudili až tedy, keď exekutor nám zablokoval účty. Čiže chcem odpoveď na túto otázku, či mesto malo vedomosť túto informáciu, a malo konať, alebo z nejakého dôvodu nekonalo, alebo túto informáciu nemalo, a keď nie, tak potom prečo? Pretože tá povinnosť, respektíve komunikácia medzi klientom a právnym zástupcom má byť normálna. Áno, nech sa páči. Už spätne, že či tie informácie zo strany mesta idú poslancom, to je už druhoradá záležitosť. O rozhodnutí krajského súdu som informoval mesto v ten istý deň, s tým, že je zrejme zo zákona, že rozhodnutie krajského alebo odvolacieho súdu je právoplatné vyhlásenie, vykonateľné doručením. Ako náhle mi bol doručený, ako neviem presne lehoty, ako náhle mi bol doručený rozsudok, expedoval som ho na mesto a v priebehu niekoľkých dní bolo podané dovolanie. Čiže informácia bola. No a čo sa týka tej exekúcie, no
jednoducho požiadali, bol poverený exekútor a v podstate vy sa dozviete o tom, že je exekúcia vtedy, keď vám príde upovedomenie o začatie, lebo vy nie ste účastník tohto konania. Čiže oprávnený požiada, súd vyhovie a myslím si, že o tom, že ste sa to dozvedeli v ten deň, sa netreba hádať, lebo v ten deň ste mali zablokované účty, že to vedelo celé mesto. Pán doktor Elšik, ešte áno? Až keď sme dostali upovedomenie. No aj, ale čiže to aj oni, áno. To aj oni vedeli až vtedy, že bolo upovedomenie. Jasné, že ale my sme upovedomenie nedostali až o dva dní neskôr, ako sme mali zablokované. No, tak. Ako bol doručený rozsudok, ja som ho doručil mestu. Tam je 30-dňová lehota na podanie mimoriadneho opravného prostriedku. Hey. Ten opravný prostriedok bol podaný s žiadosťou na odklad vykonateľnosti a predpokladali sme, že mesto či okresný súd pošle na najvyšší súd a minimálne sa dozvieme, že nám najvyšší súd vyhovel alebo nevyhovel, lebo to by nám poslali uznesením okamžite. Pozastavujem výkon, nepozastavujem. No ale bola vydaná exekúcia. Tak. Áno, ešte sa spýtať. Áno. Na tie ďalšie súdne spory. Ja som myslel, že tento program, respektíve ten návrh, ktorý sme dostali, je zredukovaný iba na ten jeden problém, mesto versus Jančok, odblokovanie účtov a tak ďalej, ale keď vznikla rozpráva aj o ďalších súdnych sporoch, tak ja sa takisto chcem spýtať, že čo sa deje vo veci, kde vystupuje správca konkurzovnej podstaty Juraj Bíroš, pretože Submon Teplov versus mesto, pretože tam je deto taká istá informácia, respektíve právna situácia, ako v tomto spore. Tam je takisto rozsudok pravoplatný, vykonateľný, je tam uplatnené dovolanie na najvyššom súde a nič tu nebráni exekútorovi takisto, jak vstúpil v tomto konaní, terajšom, že môže vstúpiť, možno zajtra, možno neviem kedy, respektíve už mohol aj doteraz, na účty mesta, čiže chcem sa spýtať, čo v tejto veci mesto chce robiť. Respektíve z toho návrhu nejakého splátkového kalendára som pochopil takto, že vôbec neuvažuje, aby nejaká dohoda na splátkový kalendár v tomto smere išlo. Tak prosím odpovedať na túto otázku. Ďakujem. Môžem odpovedať na túto otázku. V tomto súdnom spore Plynová kotolňa na mesto zastupuje, tak ako v tomto prípade, externý právnik, advokátska kancelária, doktor Radomír Bžan. Je pravda, že je tam pravoplatné rozhodnutie krajského súdu. Voči tomuto rozhodnutiu je od mája tohto roku podané dovolanie takisto, hej, čiže od mája je to na najvyššom súde. Ďalšie informácie od advokáta zatiaľ nemáme, ale nie je problém si ich vyžiadať. Dobre, ja reagujem na to, či môžeme analogicky ako v tomto spore s pánom Jančokom, či my môžeme zajtra dostať takisto upovedomenie o začatí exekúcie z hľadiska právneho. Čiže toto potrebujem odpoveď. Či také isté riziko, do akého sme sa dostali v tejto situácii, môžeme sa dostať analogicky aj v tom druhom súdnom spore, ktorý je... On má tú právnu rovinu rovnakú, pretože je takisto vykonateľný a je takisto dané dovolanie na najvyšší súd. Ja len, nemusíte mi veriť, ale tak ako poznám tento spor, lebo aj s kolegom, ako není nám to ľahostajné, tam ten spor je trošku iný, lebo tam už dvakrát rozhodol najvyšší súd, a svojím spôsobom krajský to nejakým spôsobom nechce rešpektovať, ale podľa mojich vedomostí tam je pozastavený, tam je najvyšší súd mal vyhovieť žiadosti a odložil výklad, odložil vykonateľnosť. Áno. Ja len viem, že ja som, lebo ja to konzultujem aj s kolegom a viem, že zhodou okolností to máme. Áno, pán Kniež ešte. V tých istých senátoch. No. Ja by som sa chcel spýtal ešte k tomu druhému rozsudku, ktorý sme dostali tu na, ktorý ešte nie je pravoplatný. Je to rozsudok okresného súdu s pánom Mergom, Sukmond, Merga a spol. Pán doktor Verba, vy ste ho zastupovali, pána Mergu. My som vás poprosil tu nejakú tú chronológiu, aby ste nám objasnili, pretože niektorí nám nie je jasné, skade sa zaborali tam
takáto suma, pretože a ešte aký máte názor na tú dohodu, ktorú podpísalo mesto s pánom Mergom? Dohodu súhlasím. Tak pána Mergu nezastupujem v tomto spore, lebo tak sa to dohodlo. Podľa ja, čo viem, dohoda sa urobila taká, že nikto nepopieral, že na určitých prácach, ktoré robil pán Merga pre Jančoka, ten tomu nezaplatil. Urobila sa dohoda o postúpení pohľadávky s tým, že sa pánovi Mergovi dohodnutá pohľadávka zaplatí vtedy, keď budeme úspešní v spore s pánom Jančokom. Čiže plnenie bude až vtedy, keď sa zaplatí, alebo respektíve bude úspech v spore s pánom Jančokom. A čo sa týka tohto rozsudku, ja tam nevystupujem, ale podľa môjho názoru tam ten rozsudok je zvláštny minimálne v tom, že sa posudzuje čas podľa občianskeho a čas obchodného, ale to je vecou odvolacieho súdu. Áno. Ešte? Pán doktor Reušik, ešte áno? Tak keď hovoríme o tom druhom súdnom spore a o nejakých mimosúdnych dohodách, tak pán doktor tu spomenul dohodu z roku 2008, kde bola urobená dohoda medzi pánom Mergom a mestom s tým, že áno, mesto sa zaviazalo plniť, uznalo základnú pohľadávku, ktorú pán Merga nadobudol cez Hercules Invest až od pána Jančoka až na seba. A podstata tej dohody spočívala v tom, že áno, že mesto uznáva túto pohľadávku, že mesto sa zaväzuje vyplatiť túto pohľadávku pre prípad, až sa pravoplatne ukončí súdny spor s pánom Jančokom v prospech mesta. Ale následne bola robená ďalšia dohoda po roku, dodatok, podľa mňa to je dohoda, a v tejto dohode už sú celkom iné podmienky, respektíve tá základná podmienka, ktorá bola nejakou poistkou v dohode z roku 2008, že áno, že povinnosť mesta na plnenie nastáva až tedy, keby sa pravoplatne ukončil súdny spor s pánom Jančokom, čiže ten základný súdny spor. V roku 2009 už to takto nie je a je tu len normálne klasické postúpenie pohľadávky, že pán Merga postupuje mestu pohľadávku cirka 4 milióny korún s príslušenstvom, za čo sa mesto zaviazalo mu zaplatiť do 14 dní sumu cirka 7 miliónov korún. A preto sa pýtam, prečo, keď takáto dohoda bola urobená, prečo nedošlo k plneniu a prečo ten súdny spor pokračoval až do dnešného roka. A v dnešnej situácii, kedy my naháňame každý týždeň, že ideme proste šetriť na nejakých trovách a úrokoch, prečo toto ja neviem, ja toto neviem pochopiť, že prečo taký prázdny priestor, respektíve aký dôvod bol na pokračovanie súdneho sporu, keď my sme v roku 2009 riadne sa zaviazali, že pánovi Mergovi zaplatíme za postúpenú pohľadávku 4 milióny korún cirka s príslušenstvom necelých 7 miliónov korún. Čiže prosím na to tú odpoveď. Áno, môžeme? No. Podľa môjho, keď si dobre pamätám, celá táto transakcia bola schválená mestským zastupiteľstvom a sa o tom aj rozprávalo. Jednoducho, keď si zoberiete ten dvojtisícový stránkový spis, tam táto vec sa využila jak započítateľná námietka voči pánovi Jančokovi. To je jedna záležitosť. A druhá záležitosť, ja som presvedčený, že tá dohoda bola urobená tak, že nárok pána Merku môže byť až tedy, keď nebude dôvodný nárok pána Jančoka. Čiže kým to nie je ináč, ja by som to s tým neargumentoval. Áno? Tento materiál, prečítal som si ho a z tejto dohody o mimosúdnom vyrovnaní vyplýva tak, že áno, Michal Merga Sugmon postupuje mestu pohľadávku 136 956 eur, za to mesto sa mu zaväzuje zaplatiť
232,191,46 eur v lehote 14 dní od podpísania tejto zmluvy, čiže potom z tejto zmluvy vyplývalo pre mesto záväzok na plnenie. A keby táto dohoda sa naplnila, potom súdny spor by odpadol. Ja mám taký názor. Len ja by som poprosil teraz, lebo možno, že sme teda však ako celkom dobre, ale vklzli do konzultácií právnych názorov a skutočností. Ja by som teda doporučoval, aby všetko toto teda sa s pánom doktorom, pretože tiež neviem teda, že či má v hlave úplne presné dátumy, úplne presné čísla, pretože tento problém si naštuduje a ak treba, tak ho zavoláme na najbližšie zastupiteľstvo, aby nám povedal aj konkrétne o týchto záležitostiach. Ale ja by som vás teraz chcel poprosiť a nejak upäť vašu pozornosť k problematike, ktorá je na stole dnes, pretože tento problém nám treba riešiť. Opakujem ešte raz, myslíme si, preto tie postupy sú také, aké sú, že teda sme tie účty nemali mať zablokované, preto chcem poprosiť a dodatočne privítať, teda, lebo vidím, že je tu pán Jančok, aj právny zastupca, pán doktor Kotus, možno, že na základe dnešného rozhodnutia využívam ich prítomnosť, aby sme možno, že už mohli hneď aj rokovať o tom, teda, že či takýto návrh je pre nich akceptovateľný, z našej strany kompromisný, aby sme mohli teda mať odblokované účty a potom všetko teda pokračovať v týchto aj rokovaniach, teda aj v ďalších postupoch. Ak už nikto z poslancov, prosím, hlási sa pán inžinier Kapral, ja by som tiež poprosil, aby teda sme stručne, aby sme teda smerovali diskusiu k riešeniu nastoleného problému. Nech sa páči. Nepýtam sa. Chcel by som hlavne občanom mesta s nimi nejak doložiť, že dnes som podal oznámenie na políciu v Snine, oznámenie o podozrení zo spáchania trestného činu pri porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku na neznámeho páchateľa pri spravovaní majetku mesta Snina, vychádzajúc pritom z verejne prístupných dokumentov, a to rozsudky súdov a dokumenty vydávané a zverejňované mestom Snina. Milí poslanci, milí občania, táto diskusia tu, nerozumiem tejto diskusii. Absolútne nerozumiem diskusii zastupiteľstva k danej téme. Podávať návrhy na súd, odvolania, sťahovať podania na súd, je oprávnený výlučne primátor mesta. Výlučne primátor mesta. Ja nerozumiem diskusii so zastupiteľstvom alebo zastupiteľstvo, prečo tá zastupiteľstvo diskutuje o tom, kedy sa má podať podanie, kedy sa má sťahovať podanie. Prečo zastupiteľstvo o tom diskutuje? Chcel by som povedať, že prvá škoda, o ktorú som ani nepodal, vznikla mestu pri neriešení rozsudku Krajského súdu Prešov. Rozsudok Krajského súdu Prešov bol vynesený 28. augusta 2014. Myslím, že právoplatný a vykonateľný, myslím, že z pečiatky neviem prečítať, ale 2.10.2014. Odvolanie nemá odkladný účinok. To znamená, záväzok mesta vznikol doručením právoplatného rozsudku 2. októbra 2014. Náklady na exekúciu sú čistou škodou pre mesto Snina. Čistá škoda. To je prvá škoda, ktorá vznikla len preto, lebo inžinier Štefan Miľovčík kandidoval vo voľbách. A čiže riešiť platný záväzok mesta, platný a splatný, mal okamžite po doručení a pravoplatnosti tohto rozsudku. Ďalšia vec,
ktorú mesto, teda škoda, ktorú ja identifikujem, ktorá mesta vznikla, pozostáva z istiny. Napríklad prvý súdny spor Savarna voči mestu Snina. Náklady sú spolu 966 tisíc, čo predstavuje istina, 323 tisíc s niečím a úroky k 30.11. 642 tisíc. 642 tisíc úroky z istiny. Právna argumentácia mesta v tomto spore bola: podľa žalovaného faktúru číslo F0205, ktorá bola predmetom konania, vystavil žalobca bez právneho dôvodu. Právnici sedia tu, niekoľkí vedia, o čo ide. Znamená to pre laikov, že nebola dohoda, nebola zmluva. Zmluva nemusí byť v písomnej forme. Sedí tu pán Jančok, sedí tu pán Kníž, bývalý primátor. Čítam z rozsudku krajského súdu. To, že sa účastníci pôvodnej zmluvy o dielo dohodli na rozšírenie diela z vykonaného dokazovania, nepochybne vyplýva. Túto skutočnosť nepopiera ani žalovaný, na čo odsúhlasí súd usudzuje z výpovede svedka inžiniera Milovčíka, ktorý tieto skutočnosti jednoznačne potvrdil. Myslím, že to bolo v roku 2006. Výsluh bol, myslím, v roku 2006, ako sa píše vo vyjadrení pána Jančoka. Neviem presne, nemôžem to doložiť. Ale citoval som z rozsudku Krajského súdu Prešov. Keďže túto dohodu, opakujem, platnú, musel uzavrieť, ktorú potvrdil ako svedok, mohol uzavrieť len inžinier Štefan Milovčík a len pán Jančok medzi sebou, túto dohodu mohli uzavrieť len oni dvaja, mohli to urobiť len vtedy, keď sa dielo robilo. To znamená pred rokom 2002. Primátor Štefan Milovčík. Prečo mesto Snina nezaplatilo, prečo inžinier Štefan Milovčík uznal túto dohodu a prečo ju nezaplatil? Nerozumiem. Uznanú zmluvu. Zmluva, dohoda je, pán primátor, dohoda môže byť aj ústna uzavretá. Ak to nevieš, máš právnych poradcov, môže sa spýtať. Čiže primátor inžinier Štefan Milovčík sa stal primátorom opäť v roku prvého, niekedy okolo začiatku roku 2007 a mal túto vedomosť, o ktorej vypovedal ako svedok na súde, prečo neuznal pohľadávku a nevyplatil ju, neuznal záväzok a nevyplatil ju v roku 2007. Prečo išiel súdny spor s právnou argumentáciou bez právneho dôvodu? Nerozumiem. Rozumie pán Jančok tomu? Pán Aľušik spomínal mimosúdnu dohodu, pán Merga. Čítam z preambuly, alebo z paragrafu 2. Mesto Snina s firmou Merga a spol., ktorú mesto Snina uznáva záväzok, uznáva mesto Snina, ak uznal podriadený záväzok, musel uznať aj nadriadený záväzok. Prečo v roku 2008 mesto Snina nevyplatilo záväzok, ktorý mesto Snina uznalo? Prečo mesto Snina nevyplatilo záväzok? Keď tu je dohoda, že uznáva podriadený záväzok. Ďalej som podal... Na polícii som ďalej podal podnet aj z dôvodu, že ďalšia právna argumentácia žalovaného, teda mesta Snina, bola v námietke premlčania. To je katastrofa. Katastrofa. Pokiaľ išlo o námietku žalovaného spočívajúcu v premlčaní nároku, tu odvolací súd poukazuje na znalecký posudok znalca inžiniera Hybena, ktorom uvádza, že upresnenie doby realizácie prác viackrát znalec požadoval účastníkov konania, pričom stavebný dozor pán Balanda v telefonickom rozhovore uviedol, že uvedenú skutočnosť nevie nejako stanoviť,
Nakoľko od vykonania prác ubehol dlhý čas? Pán primátor teraz si povedal, že kedy pršalo v 90. rokoch. To stavbu za 13 miliónov korún celý úrad si nepamätá, kedy sa robila? To je nenormálne. Z tohto dôvodu znalec dobu realizácie odvodil z dokladov, ktoré boli v dispozícii v súdnom spise, najmä z faktúry 0205 zo dňa 24.9.2002. Mesto Snina, vážení páni, vážení občania, mesto Snina podala námietku premlčania, nedalo ani jeden dôkaz, to bolo v roku 2009, sa robil znalecký posudok, primátor Štefan Miľovčík. A do znaleckého posudku právnici vysvetlite pánovi primátorovi, čo to je znalecké dokazovanie, kto dáva dôkazy do znaleckého dokazovania, čo všetko môže byť pojaté. Ak žalovaný nesúhlasí so znaleckým dokazovaním, môže dať návrh na kontra posudok a tak ďalej. To je čítanie sa mi sníva. Stratil sa stavebný denník. Čiže námietka premlčania, ktorú dal žalovaný, nijako nedokazoval. Ani jeden dôkaz, súd nespomína, ani jeden dôkaz doložený žalovaný. Tretiu vec, ktorú som podal na polícii, sa týka súdneho sporu Michal Merga. Návrh na dnešné mimoriadne zastupiteľstvo je riešenie súdnych sporov, tak sa volá návrh na dnešné zastupiteľstvo s návrhom mesta Snina. Michal Merga, Sukmon Merga a spol, 347 tisíc. Návrh na splátky 5 rokov. Mesto Snina navrhuje vám, pani poslanci, aby ste uznali tento súdny spor a vyriešili splátky. Tu už čítal, pán doktor Aľušik už čítal z dohody o mimosúdnom vyrovnaní. Záväzok mesta je podmienený tým, že súdny spor vedený pod spisovou značkou a tak ďalej, to je súdny spor Jančok, na okresnom súde v Humennom bude pravoplatne skončený v prospech mesta Snina. Dal som podnet na súd, pretože prečo mesto Snina, zastúpené Štefanom Miľovčíkom, dalo na schváliť dnes svoj záväzok voči Mergovi, keď tu je pravoplatný rozsudok krajského súdu v prospech pána Jančoka proti mestu Snina. Prečo mesto Snina dalo schváliť dnes uznanie takéhoto záväzku? To už sa nepýtam ani tam. Vie takto povedať, prečo mesto Snina chce uznať takýto záväzok, keď je pravoplatne skončený tento súd? Pravoplatne. Dovolanie pre laikov nemá odkladný účinok. Prečo mesto Snina dáva záväzok 340 alebo koľko tisíc uznať tomuto zastupiteľstvu? To je nenormálne. Nenormálne. Vývod z toho. Čiže dohoda, ktorú uzavrel pán inžinier Štefan Miľovčík ako primátor niekedy v rokoch 2000 s pánom Jančokom, ústna dohoda, ktorú uznal na súde, je pravoplatná a mal ju vyplatiť po mesto Snina ju malo vyplatiť po podaní faktúry pánom Jančokom. Všetky úroky odvtedy plynúce sú škodou pre mesto Snina. Nehovoriac o tých ďalších termínoch, kedy mohol s vedomím toho, čo vie, kedy mohol súdne konanie vždy zastaviť a vyplatiť záväzok. Čistá škoda. To je humus. No, ďakujem pekne, chvíľočku. Ja som v podstate vďačný pánovi Kapraľovi, že bol na polícii dnes či včera a že podal teda trestné oznámenia. Naozaj som vďačný, to neberte vôbec teda, že si robím srandu, som naozaj vďačný, ja sa chcem poďakovať, pretože konečne teda nech
nech súd rozhodne v týchto veciach, ktoré kolujú naozaj 12 rokov, sú predmetom každej predvolebnej kampane. Pán Kapral, to je Poprosím, je taká kultúra. Kultúra je taká, že človek by mal hovoriť pravdu. Dobre, jasne. OK, ja som chcel hovoriť na kultúru rokovania v tejto miestnosti, pretože ja som si veľmi ako trpezlivo vypočul všetky argumenty, preto ako by som teraz chcel mať slovo ja. Takže ešte raz sa chcem poďakovať teda, že veci sú podané. Naozaj som veľmi rád, aby teda veci sa definitívne vyriešili. Toto, čo celým týmto mestom koluje počas 12, možno že viac rokov, zahmlievajúc všetky úspechy v tomto meste, ktoré sú neodškriepiteľné a ktoré možno že niektorých obyvateľov takto aj možno že iritujú, že toto mesto malo a má úspechy. Samozrejme, aj takéto problémy, ktorým sa nebránime, ktoré vznikli práve teda v roku 2002, a na argument, že teda mal som ja podpísať zmluvu konkrétne teda s pánom Jančokom, možno, že dnes s odstupom času by som to takto urobil, len tak, ako stále zdôrazňujem, veci sa rozhodujú v danej chvíli pod daným dojmom všetkých informácií podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Takúto atmosféru, ako navodil teraz pán Kapral, navádzal v roku 2002 pred voľbami, ktoré sa konali 6.12.2002. Od pána Jančoka prišiel na úrad podpísaná dohoda 5.12.2002, deň pred voľbami, v ktorých som ja bol neúspešný aj na základe takto sa rozbiehajúcej kauzy. Ako primátor nezvolený 6.12., keďže 5.12. ja predpokladám, že túto dohodu som ani nemal v ruke deň pred voľbami, pretože pošta ak prišla. Nemohol som urobiť tak, ako by urobilo možno, že 9 z 10 starostov a primátorov na Slovensku, aby deň po nezvolení na tomto probléme, aby počas 30 dní som využil svoju právomoc a ešte pečiatku, ktorú som v rukách mal, aby som vlastne uznal toto a nenechal to novému primátorovi, novému zastupiteľstvu, na zobjektivizovanie, pretože podobná atmosféra, ako je navádzaná dnes, bola navedená v roku 2002 a všetci, čo už si pamätáte, viete teda, že bol to jeden z dôvodov, prečo som ja nebol v roku 2003 až 2007 primátor. Dneska som tomu naozaj rád, pretože pozrel som sa na veci z druhej strany. Prišiel som, ako teda pán Kapral hovorí, v roku 2007 s úspechami, neúspechami, so všetkým tým, aby teda život v tomto meste išiel a pokračoval v tom dnešnom štádiu, pretože si myslím, že nevidí len kto nechce, že množstvo vecí, takmer všetky životne dôležité veci sú v tomto meste veľmi úspešne urobené. Samozrejme, až na problém, ktorý sa ťaha a ktorý možno až aj kvôli takýmto argumentom si prehadzujeme, pretože je veľmi nepríjemný. Pán doktor Vrba k chronológii a k tým teda diskusii, ktoré, ak je to treba, ale ja by som už potom poprosil, možno, že veľmi krátko, ak chce pán doktor Vrba, Ja by som jednu vec chcel povedať, ako v prvom rade, neberte si, že je to fráza, ale ja, neberte, že to myslím ako frázu, ale ja som rád, že sú ľudia v meste, ktorí sa ešte o problémy mesta zaujímajú, to je poprvé. Po druhé, každý má právo mať svoj názor a ja si myslím, že tak by to malo byť správne. Jednoducho,
Chcel by som len jednu vec povedať. Tento spor nebol o tom, či je vinný Milovčík, Kníž alebo kto. To nebol o tom, tento spor. A ja beriem mieru svojej zodpovednosti. Ja som presvedčený dodneska, že jednoducho mesto správne rozhodlo, keď neplatilo. Ja som dneska rozhodnutý, že takto správne konalo. A ja som bol ten, ktorý to doporučoval pánovi primátorovi. A bol som presvedčený, že naše argumenty budú súdom zvážené. No, jednoducho neboli a my túto skutočnosť musíme akceptovať. A ja svoju mieru zodpovednosti za to vidím. Robil som všetko možné a nemožné a som dodneska presvedčený, že ak existuje minimálna právna možnosť tento rozsudok a toto rozhodnutie zvrátiť, je povinnosťou sa o to pokúsiť. Myslím si, že interesovať sa o dianie v meste je správne, ale trošku by som zvážil zaujímať právny názor, lebo fundovaný právny názor by podmieňoval jednu vec, že ten spor má 2000 strán, trvá od roku 99, žaloba od roku 2005, takže musím poznať všetky súvislosti na to, aby som vedel povedať, že toto je tak, alebo toto je tak. Jednoducho len tak perličku skonštatovať, že sa uzavrela dohoda medzi pánom Milovčíkom a pánom Jančokom niekedy v roku 2002, keď sa pozerali na zosunutú skládku. Ale dobre, nemôže byť pravdivá, lebo tá dohoda sa riešila písomnou formou a je tam uvedené, že každý zmeny, dodatky a iné niečo musí mať písomnú formu, v opačnom prípade je to neplatné. To je druhá vec. Nebudeme to vykladať o tom, že samotná protistrana v určitom štádiu sporu skonštatovala, že medzi mestom a navrhovateľom bola uzavretá nová dohoda na nový predmet prác, že krajský súd konštatoval, že nebude posudzovať túto vec ako bezdôvodné obohatenie, ako novú dohodu, ale bude posudzovať podľa paragrafu 549 obchodného zákonníka ako rozšírenie predmetu diela. Hej? Čiže takto poviem, je to príliš jednoduché konštatovať, mal si pravdu a nemal si pravdu. Jednoducho, pravdu má ten, kto dneska vlastní právoplatné vykonateľné rozhodnutie a toto musíme všetci rešpektovať. Len ja som vám chcel ešte raz povedať, že môj názor je, mesto sa musí rozhodnúť, môj názor je taký, že ak existujú, a to už kvôli jednej veci, že sú to peniaze verejné, to nie sú peniaze súkromné, že ak existujú nejaké právne možnosti, hoď minimálne už po zaplatení všetkých vecí, ale aby bolo skonštatované, že je to tak, alebo to je, aby upokojilo situáciu. Lebo problém tejto skladky je v tom, ako nie právnik, ako človek, mám taký dojem, že problém bol zastupovať v tejto kauze mesto aj v tom, že jednoducho vždycky tá skladka bola dôvodom nájsť nejakého viníka, kto za to zodpovedá. A nemyslím si, že za túto skladku zodpovedá nejaký človek, respektíve, že by som sa, nemusíte mi veriť, aby som sa stretol s tým, že niekto sa stával benevolentne. A poslednú vetu, keď už niekto cituje z rozsudku a povie, že je na pováženie, že sa nevedelo, kedy sa tie práce robili, hej, tak treba to prečítať celé. Tam je povedané, že to nevedel ani pán Jančok povedať, kedy sa tie práce robili. Čiže to nie len jedna strana. Dobre, takže už by som doporučoval, aby si zobrala slovo návrhová komisia, prečítala návrh. Pardon, ešte pán doktor Kotu, správny zástupca firmy Jančok. Áno, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ako aj vážení ostatní prítomní, najmä občania mesta Sliny. Dovolil by som si najprv, aj keď nechcem vás veľmi zaťažovať, urobiť možno nejaký veľmi stručný exkurs po právnej problematike a chronológie tohto sporu. Áno, začnem z konca. Alebo krajský súd rozhodol
na pojednávaní 28. augusta a zaviazal mesto Snina zaplatiť sumu, tak ako už máte v dostupných materiáloch, 323 000 s 16% príslušenstvom. Trošku poopravím pána kolega doktora Vrbu. Nešlo o zrušený rozsudok okresného súdu Humenné, ale išlo o zmenený rozsudok okresného súdu Humenné. De facto kraj konštatoval, že jednoznačne práce boli vykonané naviac. Všetky tieto práce boli objektivizované pomerne značným znaleckým dokazovaním, množstvom listín, kde bolo jednoznačne povedané, že práce vykonané boli. Samozrejme, spis má skutočne 1410 strán k dnešnému dňu. Je tam množstvo listín, kde sú vyjadrenia cez zamestnancov mesta, mestského úradu v tom čase, dokonca, áno, ako ste aj citovali výpoveď pána primátora, kde mesto ubezpečovalo, že zaplatí pánu Jončakovi tieto práce naviac, ktoré boli vykonované v tej, nazvem to, krízovej situácii. Nič menej, po celom tejto skutočnosti tieto práce nikdy zaplatené neboli. Musíte chápať aj istú skutočnosť, že pán Jančok práve v dôsledku nezaplatenia týchto prác v podstate sa dostal do druhotnej platobnej neschopnosti. Dneska už čaká 12 rokov na peniaze, ktoré vlastne mal mať zaplatené. Už niekoľko rokov žije v exekúcii, kde mu zražajú aj zomzdy a má životné minimum. Preto by som ešte prešiel možno k poslednej chronológii tohto. Áno, rozsudok bol vyhlásený 28. augusta. Po vyhlásení a v čase pravoplatnosti tohto rozsudku som ešte predtým, ako sme podali návrh na vykonanie exekúcie, som kontaktoval pána primátora a to, kde vycestoval som do Snina a 23. októbra sme sa stretli. Pýtal som sa, či v uvedenej možnosti, ako budeme postupovať a či teda dôjde k uzatvoreniu tohto sporu. Upozorňujem, spor bol už v danom momente právoplatný. Keďže však zo strany mesta sme nedostali žiadnu nejakú reakciu na toto riešenie a následne som sa dozvedel z internetovej stránky mesta, kde je prijímaná zmena rozpočtu, ktorá zase nezohľadňuje tento rizikový súdny spor, tak vlastne pán Jančok nemal inú možnosť, ako uplatniť tento návrh cestou exekúcie. Áno, je to zákonný režim, rozsudok bol právoplatný a vykonateľný. My skutočne nepochybujeme o tom, že vzhľadom na značný rozsah dokazovania v tomto spise je to náležite preukázané. To znamená, že sme toho názoru, že bude rozhodnutie dovolacieho súdu totožné v takomto prípade. Avšak pán Jančok pochopiteľne už nemieni čakať a nemien byť ďalej ústretový preto, aby čakal možno niekoľko rokov opätovne na rozhodnutie dovolacieho súdu. Taktiež chcem upozorniť na to, že úrok zomeškania z takejto istiny je natoľko vysoký, že ročný úrok zomeškania predstavuje skoro 50 000 eur. Ja si myslím, že je na čase, aby sme uzavreli túto dohodu. Samozrejme, k takej chronológii po rozhodnutí tohto súdu, po podaní návrhu na vykonanie exekúcie ma kontaktoval pán primátor, aby sme sa stretli. Na to som vlastne vycestoval do Sniny. Môžem potvrdiť, že už bude možno aj presný. 20. novembra 2014 sa uskutočnilo stretnutie na tomto úrade. Už pri tomto rokovaní pán Jančok bol ochotný a navrhoval možnosť splátkového kalendára. Upozorňujem, že splátkový kalendár preňho a vzhľadom nezaplateniu svojich subdodávateľov znamenal, že aj tak oddiali svoju možnosť, kedy sa skutočne k týmto peniazom dostane. Potom, ako sme ponúkli tento splátkový kalendár, to mesto odmietlo. Začali sme samozrejme rokovať, pozorne sme sledovali stránku mesta Snina. Na to nás, bohužiaľ poviem, veľmi zaskočili informácie zverejnené, možno na základe žiadosti poslancov, kde sme sa dozvedeli, že mesto Snina popri tom prehralo ďalšie dva mimoriadne vysoké súdne spory. Samozrejme, táto skutočnosť výrazne ohrozuje aj môjho klienta. Áno, mesto podalo návrh na zastavenie exekúcie. Mesto podalo námietky proti tejto exekúcii. Mesto požiadalo exekútora o odblokovanie účtov, avšak je potrebné povedať, že všetky tieto podania nemajú oporu podľa nášho v zákone. Pre námietky, ako aj pre návrh na zastavenie exekúcie, musia nastať rozhodujúce skutočnosti po vydaní exekučného titulu. Tu sa nič nezmenilo. Pokiaľ mesto argumentovalo
žiadosti o odblokovanie účtov, tak samozrejme my sme sa na to dozvedeli, že je tu hrozba ďalších exekúcií. Budem možno reagovať práve na dopyt pána poslanca doktora Alušika, keď som správne vyslovil vaše meno. Áno, je to pravda. Doktor Biroš ako správca konkurznej podstaty má dneska rovnaký exekučný titul ako my. Nič mu nebráni, aby exekúciu začal na mesto zajtra. My skutočne z tohto dôvodu a po zvážení všetkých týchto skutočností, aj my sme boli v štádiu rokovania, som ešte včera zaslal vedeniu mesta a posnažil som sa to pre krátkosť času rozposlať aj poslancom mesta. Podmienky, za ktorých sme ochotní uzatvoriť splátkový kalendár. Keďže som pozorne sledoval aj zastupiteľstvo 30. októbra, kde vlastne tak pán kontrolór rozoberal situáciu mesta, ktorú vyhodnotil ako dobrú, kde úverové zaťaženie je tuším 20,59% a že nie je problém zobrať úver, nie je našim cieľom ohroziť chod mesta. Našim cieľom a samozrejme záujme môjho klienta je uspokojiť túto pohľadavku raz a konečne po 12 rokoch. Preto sme navrhli, a bolo to rozposlané všetkým poslancom, aby mesto zvážilo a aj v súlade so zákonom o rozpočtové pravidla pre územnú samosprávu uhradilo istinu tohto sporu z úverových prostriedkov. To by zabezpečilo mestu, že sa následne tento spor už nebude úročiť. Úroky šialene rastú. A zároveň sme navrhli, aby to celé príslušenstvo, ktoré tam ostalo, aby bolo splatené počas dvojročného splátkového kalendára. My sa nebránime tomu, aby mesto... My nemáme záujem, aby sme v meste exekuovali nehnuteľnosti. Pokiaľ som pozeral rozpočtové príjmy mesta a konzultoval som to s externou auditorskou kanceláriou, je dostatok prostriedkov na to, aby mesto túto situáciu riešilo aj vo vlastnej réžii. Je možné, pokiaľ mesto príde k tomu, že je rozumnejšie pre neho predať majetok, môžeme byť súčinní a nech bude môžeme byť uhradený priamo aj z predaja tohto majetku. Ale ja si myslím, že príjem z podielových daní, príjem z daní z nehnuteľnosti, príjem dokonca z prenajmu vlastného majetku tu predstavuje takú sumu, ktorá by dostatočne vedela uspokojiť. Rovnako treba povedať i to, že už pri prvých stretnutiach bolo avizované, že mesto je natoľko ekonomicky schopné, že to vie vyplatiť jednorazovo z úverových prostriedkov. Alebo že by to vedelo splatiť v splátkovom kalendáre 2 roky. Takže ja nevidím dôvod tento spor konečne neukončiť, sumu vyplatiť, aby mesto hľadalo tieto riešenia. Možno ešte by som, pozriem sa, možno reagoval na pár iných problémov, ktoré tu prednesli či už páni poslanci. Áno, k skutkovej veci. Spor s pánom Mergom, aj keď mi neprináleží hodnotiť iné spory, kde som ja nezastupoval, tento spis sme si pripojili na súdnom pojednávaní. Zdá sa mi absurdné, že mesto Snina uzná pohľadávku subdodávateľa z toho istého nároku, ale neuzná pohľadávku pána Jančoka. Ja dneska nepochybujem o tom, že preto tieto súdne spory nedopadnú dobre pre mesto a mesto by malo hľadať riešenie, ako to uhradiť. Nemyslím si, že je rozumné to naťahovať ďalej. A hovorím, pán Jančok, cez to všetko, ako žije, bol od počiatku ochotný uzavrieť splátkový kalendár. Keďže aj my sme ostali zaskočení týmito informáciami, samozrejme naša ponuka rešpektuje riziko môjho klienta. Navrhli sme preto, zopakujem, uzavrieť to vyplatením istiny z úverových prostriedkov, zostatok vyplatiť v dvojročných splátkach a samozrejme uzavrieť tento spor jednak stiahnutím dovolania a exekučných námietok. Pre prítomných poslancov, ktorí by mali záujem, som si pre istotu vytlačil naše podania k námietkám, naše podania k žiadosti o odblokovanie účtu, naše podanie k návrhu na zastavenie exekúcie. Tieto skutočne nemajú právnu oporu. Argumentuje sa podľa nášho názoru vecami, ktoré nemajú šancu na úspech. A treba povedať i to, že áno, dnesná pohľadávka ako istina, úrok zomeškania, trovi exekučného konania už predstavujú, tuším, 1 milión 7 tisíc eur, keď som to rátal v piatku. Dodnes nie je rozhodnuté o trvách právneho zastúpenia, ktoré budú pokrývať aj znalecké dokazovanie, ktoré tam bolo dokázané, a samozrejme aj náhradu súdnych poplatkov, aj keď to mesto neplatilo. Ja si myslím a som presvedčený, že mesto by malo pristúpiť a riešiť túto záležitosť podmienkami, ktoré sme navrhli, lebo cez to všetko
je to mimoriadne ústretové riešenie pána Jančoka. My nie sme povinní sa dohodnúť na splátkovom kalendári. Pán Jančok čakal 12 rokov, ale je to ochotný urobiť a tu je to riešenie. A možno by bolo na mieste, aby sa vlastne začalo hľadať riešenie, či toto je mesto možné splniť. Ale hovorím, aj podľa ekonomických ukazovateľov, ktoré sme posunuli auditorskej firme, aj podľa zápisníc, je tu také podmienky ekonomické, že by to nemal byť problém. Samozrejme, že pokiaľ mesto chce schváliť úhradu pánu Jančokovi, tak tu len uvítame. Po 12 rokoch, pochopiteľne, aj keď táto úhrada bude presmerovaná na niektorých subdodateľov. Ale takéto riešenie len vítame. Ďakujem veľmi pekne za slovo. A ešte by som si dovolil, ak by mal niekto záujem, tak tie naše podania tu mám prístupné. No, poprosím vás, dával som teda... Pán doktor Ľušik ešte? Ja som tak pochopil vytvenie právneho rádu za prvú stranu, že ten náš návrh, o ktorom tu dneska rokujeme, nemá potom vecné opodstatnenie, pretože prioritne protistrana žiada a zobrať späť dovolania všetky naše námietky, respektíve opravné prostriedky, ktoré sme dali voči exekúcii ako také. Čiže potom to... Áno, ja som chcel navrhnúť, pardon, ale v tejto súvislosti, chcel som navrhnúť, aby sme urobili prestávku, sme tu tak ako už aj trošku ako tak si potrebujeme oddychnúť. Aby sme urobili prestávku, ja cez prestávku by som poprosil naozaj, lebo tak ako to pán doktor Vrba povedal niekoľkokrát, zastupiteľstvo je vlastne ako sa to bude, klient, takže ak by som mohol poprosiť aj právneho zástupcu pána Jančoka, aby sme sa cez prestávku krátko stretli a možno, že aj toto, čo sa chce teraz pýtať pán doktor Ľušik, prejednali ako teda na pracovnom rokovaní. Takže bude to taká dlhšia trošku prestávka, predpokladám. Takže ale ja dúfam teda, že do pol hodiny sme tu späť. Takže poprosím, oddychnite si chvíľočku a v zápäti v malej zasadačke by sme sa stretli, áno? Ospravedlňujeme sa, ale teda tak sme predpokladali, že teda to bude trošku dlhšie trvať. Mali sme tam zástupcov, teda protistrany, pán Jančok aj právny zástupca. Navrhli sme to riešenie, ktoré poslanci mali na stole. Myslíme si teda, že veľmi ústretové. Protistrana teda s týmto návrhom nesúhlasila. Dohodli sme sa, že teda zastupiteľstvo dnes preušíme. Pripravujeme teda k tomu návrh na uznesenie. Požiadame hneď dnes najskôršie ráno právneho zástupcu, aby nám predložil konkrétny splátkový kalendár. Po doručení splátkového kalendára budeme pokračovať v zastupiteľstve, len teda sa pýtam, my dnes, keď prerušíme zastupiteľstvo, musíme konkrétne povedať, podľa rokovacieho poriadku, musíme povedať teda, že kedy sa stretneme. To znamená, že my pánovi právnemu zástupcovi dáme, no nechcel som povedať ultimátum, no ale termín, aby nám do piatku predložil splátkový kalendár, aby sme teda v pondelok o 15. mohli o ňom rokovať. Tak? Treba nám k tomu uznesenie? Áno, nech sa páči. Áno, takže návrh na uznesenie. Uznesenie mestského zastupiteľstva a stanovuje dátum pokračovania na deň 15. december 2014 o 15.00 hodine. Kto je za predložený návrh? Áno, ďakujem pekne. Takže ešte raz pre zopakovanie. Stretneme sa v pondelok o 15. Ďakujem pekne. Nerozumiem. Ešte pred predstavkou, ale nikto ma nevzval. Potom ste urobili krátku
Pán primátor, keď môžem. Toto sú tu všetko príliš zložité veci, ktoré sme prerokovávali, ktoré sme tu, kým sme sa prepracovali. My nie sme právnici. Ľudia majú malé právne povedomie. Ale ten dlh sa ani nezmenší, iba narastá. A zaplatíme to my všetci občania. Ako ja, tak všetci občania, ktorí vás volili a ktorých ste zavádzali pred voľbami. Vy ste ponúkali slušnosť, zodpovednosť a skúsenosti. Za tých 20 rokov, že sme sa dostali na kolena, na finančné dno, môžeme poďakovať vám a vy ste to verejnosti zatajili, aj keď rozsudok napríklad jedného sporu bol už v auguste a nechali ste rásť úroky, ktoré zaplatíme zase my. Vy sa tu bavíte o takých veciach, lebo je to 2000 stranový líz, lebo neviem, občana to nezaujíma. Zaujíma to občanov, že to zaplatíme my a že rozvoj mesta je zastavený na ďalších 20 rokov. Toto nás trápi a myslím si, že minimálne voči občanom by bolo slušné, keby ste sa im postavili z oči v oči a odpovedali jednoducho, tak ako jednoducho a rozumne viete rozprávať pred voľbami, jednoducho, múdro, čo sme všetko dosiahli, tak takto jednoducho, bez zložité veci nechajme na právnikov, ale jednoducho povedzte, ako sa nás to dotkne, prípadne ako bude finančne sankcionovaný ten, kto je za to zodpovedný a či vy vôbec máte nejakú sebereflexiu zvážiť, či naozaj ste kompetentní zotrvať vo svojej funkcii. Toľko som chcela povedať, iba jednoducho k tomu, ako to bolo pred voľbami a kde je vaša slušnosť, zodpovednosť a skúsenosti, ktoré nás doviedli tam, kde sme teraz. Ďakujem pekne. Nechcel som už reagovať, lebo pán právny zastupca hovorí, aby som nereagoval, ale musím, pretože moja sebareflexia je v tom, že pokračujem v riešení problému, zvolávam zastupiteľstvo, pretože ja tu nie som diktátor, Cézar, aby ako pred chvíľočkou sme počuli teda, že čo všetko len ja môžem robiť. Tak, ako keby neexistovalo zastupiteľstvo, ako keby tu neexistovala samospráva, o každom rozhodnutí, za ktoré je kolektívne zodpovedné zastupiteľstvo, pretože zákon o obecnom zriadení a ostatné právne predpisy to takto hovoria. Pani Kapraľová, pri všetkej úcte k vám, čo všetko pre toto mesto ste urobili. Musím povedať teda, že len pokračujete, a to by som nerad, v tej predvolebnej kampani, v ktorej ste boli teda, bohužiaľ, neúspešná, ale to boli mnohí, že teda toto mesto je na úrovni dedín nad Sninou, čo ja tvrdím, že to absolútne nie je pravda, pretože toto mesto oproti iným mestám pokročilo možno o 20 rokov dopredu, pretože my máme vyriešené také veci, nevyhnutné pre chod mesta, o ktorých možno vy ani netušíte, alebo možno, že tušiť nechcete. Pretože my máme všetku základnú infraštruktúru perfektne urobenú. Ja som nič nehovoril, len toto, že chcem ja pokračovať v tom, aby všetky začaté problémy sa dokončili a aby sme pokračovali ďalej vo víziách, ktoré toto mesto má. Ak som hovoril, že som za to, a len preto som kandidoval, aby aj tento problém sa vyriešil, ktorý nakoniec povie, kto je za to zodpovedný, kto je za celý tento problém zodpovedný, pretože ja musím povedať, ale má právny zastupca ako brzdí, aby som to nepovedal, takže to nepoviem, že teda, ak by som mohol všetko konať tak, ako som nemohol konať v určitý čas, dnes by sme tu nesedeli. Ale toto nie je tu téma, pretože je to téma, tak ako sme pred chvíľočkou hovorili. Ja som veľmi rád, že sa objektívne aj tento problém vyrieši z odpovednosti. Len vás chcem ubezpečiť, rovnako ako všetkých obyvateľov, ktorí, ak majú otvorené oči, naozaj nielen oni, ale všetci návštevníci, ktorí chodia do Sniny za ostatné roky, naozaj otvárajú oči, to nie je len môj pohľad, že teda čo všetko sa v Snine urobilo. Ja verím tomu, že sa vyrieši aj tento problém. Máme nachystaný splátkový kalendár, ktorý, ak teda
bude akceptovať naša protistrana, je navrhnutý tak, že teda, to ja nechcem vôbec ľahčovať, že sa to nedotkne života mesta, ale určite nie tak, aby sa to pocítilo v ďalšom rozvoji, pretože pani prednostka má nachystané reštrikčné opatrenia, ktoré sa dotknú síce chodu mesta, ale nie tak, aby sa prepadlo tak, ako ste to povedali, na budúcich 20 rokov. To určite nie. S plným vedomím to hovorím teda, že vieme aj s návrhami ďalšími veci usporiadať tak, pretože tiež možno, že netušíte, že čo sa za predchádzajúce roky urobilo a aký majetok sa tu nadobudol a dokonca aké riešenie môžeme aj mať, pretože napríklad máme vyriešené tepelné hospodárstvo, na ktoré sme v predchádzajúcich rokoch tu dostali 100 miliónovú investíciu od súkromného investora a dokonca tento majetok sme prenajali ešte tak, že ďalších 11 krát 100 tisíc? 10 krát. Koľko to je? Milión 100 tisíc eur z tohoto majetku, na ktorý sme získali súkromného investora a mesto to nestalo ani korunu. Z tohoto majetku máme ďalších, koľko ešte raz, 30 korún. 30 miliónov? 33 miliónov korún. Čiže napríklad vieme to vyriešiť aj týmto majetkom, vieme to vyriešiť mnohými ďalšími, ale už keď sa takto máme v spravodlivosti, tak ja by som dal na kopku, ak mne to chcete prišiť, čo s tým absolútne nesúhlasím a pán doktor Vrba možno, že by mohol mi za pol minúty aspoň urobiť advokáta tu pred verejnosťou, ak už sme to takto, pretože do tohoto mesta, ak mám si to prišívať ja, do tohoto mesta počas môjho pôsobenia tu prišli desiatky miliónov eur. Na celom tomto meste je to vidno. Ja tu nechcem hovoriť o tom, kto sa tu ako podpísal na jeho možno, že niecelkom rozvoji, ale toto je absolútna pravda, že doposiaľ, keď vyriešime tento problém, čo verím, že sa podarí, určite minimálne v to volebné obdobie aj s tým, aby sme boli úplne vysporiadaní finančne, pretože zastupiteľstvo a primátor, ktorý tu príde o 4 roky, nebude sa musieť starať o smetisko, o odpad, o čistiareň odpadových vod, o námestie, o rekonštrukciu škôl, o tepelné hospodárstvo, rád rádom až po možno, že z vašej strany malicherné veci, ale až po toto, že sme vybudovali množstvo chodníkov nakoniec na Jesenskej ulici, z čoho majú občania totálnu radosť. Že vy si toto nevšímate, ja už to komentovať ďalej nebudem, ani tu rozvíjať nebudem ďalej diskúziu. Pani poslanci, prečítali sme návrh na uznesenie. Poprosím, dávam návrh na ukončenie diskúzie. Nechcem mať posledné slovo. Nechcem mať posledné slovo, ale len toľko. Už nie sme pred voľbami, aby ste rozprávali, čo všetko sa tu urobilo. Ja to nezaznávam, ale bohužiaľ váš pracovný štýl je taký, že u vás sa nič nesmie kritizovať v meste. Jednoducho ten dlh tu je a je vyrobený. Za toľké roky sa mohol vyriešiť už dávno. Už tu nemusel sa váliť a ešte nabaľovať a sa nabaľuje, aby to ďalej dopustíte. A nevediem s vami osobný spor. Ja som to povedala za občanov, chcela som povedať, vy máte možnosť hovoriť občanom, nie mne. Ja nepotrebujem, aby ste mne dokázali, že vy máte pravdu. Ani ja vám nechcem dokazovať, že ste nič neurobili, veď každý primátor niečo urobiť musí. Hovorím, už nie sme pred voľbami, nechcem mať posledné slovo, ale ako občianka tu poviem za občanov, pretože sa budú pýtať. Takže ja ďakujem, že ste mi odpovedali výstižne a odpovedali až veľmi široko, čo som nemala ani záujem. Ja ďakujem pekne, že ste sa opýtali, pretože mal som možnosť to povedať ešte raz, napriek tomu, že som to naozaj nechcel, pretože mňa mrzí možno, že stokrát viac ako vás, že máme tento problém, ktorý sa vleklo, ťahá a ktorý, tak ako hovorí pán právny zástupca, nikto si nemôže dovoliť povedať, že ho vyrieši skôr,
keďže sa jedná o verejné zdroje, preto využívame všetky možnosti právne, aby sme tento problém dotiahli do konca. Pokiaľ sa to takto nebude dať, pán doktor Vrba mi opakovane hovorí, že štát sa má množstvo súdov, ktoré sa takto nerozpiplávajú. Jednoducho štát robí všetko preto, aby súdy vyhral, a ak súdy prehrá, no tak jednoducho ich musí zaplatiť, pretože veríme v objektívnosť súdov. Pán doktor, posledné slovo. Ja by som len, keď som dostal posledné slovo. Mi pán primátor povedal, že by som urobil obhajcu. Nepotrebujem, ja som zastupoval mesto a ja už som aj povedal, že proste, keď som ja niečo nezvládol, pričom mám čisté svedomie, robil som možné a nemožné, robím ďalej, ale verte mi, za tento spor, nech si myslí kdokoľvek, tento spor nie fyzickej osoby, o ktorej ste mohli povedať, správal si sa benevolentne, za toto mesto bude trpieť. Verte mi, to tak nie je. Nemusíte so mnou súhlasiť. A poviem vám ešte jednu vec. Ja už tiež robím nejaký piatok a robil som spory také aj onaké, ale ešte sa mi nestalo, aby sa takýto spor prejednával za prítomnosti občanov, čo si považujem aj za správne. Mne to bolo aj čudné, že tu budeme sedieť o tom debatovať. Verte mi, kľudne sa mohlo postaviť aj po voľbách, zabudnite. O tomto spore ste sa mohli dozvedieť z internetových portálov, rozsudky sú prístupné, ale vôbec sa to pred občanami pretraktovať nemohlo. Ja hovorím jednu vec. Chránili sa a chránia sa verejné zdroje. Tu nikto nič nezdefravoval, neukradol, neurobil. Je veľmi ťažké vysvetľovať, ten spor bol preto tak, lebo nikdy nikto kompetentný nevedel, koľko má za tento spor zaplatiť. A to nevedel preto, lebo partner, ktorý bol na druhej strane, poslal 3 rôzne sumy. Raz cel toľko, raz cel toľko, raz cel toľko. A kvôli tomu, že sú to verejné zdroje, a aby nikto nikoho nepodozrieva, že existuje také zákulisné dohody, jednoducho to musí prejsť cez súd. Rozhodol súd, nikto nič nekamufloval. Rozsudok prišiel začiatkom októbra, okamžite sa vedelo, podalo sa dovolanie a robia sa všetky právne kroky, aby sa peniaze pre mesto Snina uchránili. Ten spor vznikol preto, že niekto tvrdí, mal som nárok a pre mesto som urobil práce. Mesto tvrdí, my nevieme skontrolovať, či si urobil tieto práce pre mesto, lebo si nám nepredložil relevantné doklady. To je celá alfa a omega tohto súdneho sporu. A raz, keď súd rozhodol dneska v druhom stupni, a my urobíme všetko preto, aby k tomu zaujal stanovisko najvyšší súd, no jednoducho bude to každý musieť rešpektovať. Ale ten spor nebol preto, že niekto si zanedbal povinnosti. To vôbec nie. Verte mi, to vôbec nie. Tak v konečnom prípade ten spor by nebol. Nebol tak. By. Takže prosím vás pekne, ďakujem pekne. Nedám ešte pol minúty, len mi venujte, lebo naozaj som bol obvinený z toho, že sa správam nezodpovedne. Ak by tomu tak bolo, ja som prežil už za tých 20 rokov tú množstvo stresových vecí až takých, a to si možno, že mnohí spomínate, presne takto si spomínam, presne v takomto čase, trochu skôr, možno, že v novembri 2001, keď sme mali odstavené teplo od vihorlatu a za jeden týždeň mrzli ľudia v bytoch, v školách, deti v škôlkach. Ja som zobral na seba zodpovednosť, podpísal som nezmyselné zmluvy s vihorlatom, ktoré sa samozrejme zanulovali, pretože bolo to presne pod takým istým nátlakom, tiesňou, ako nás naša protistrana dnes drží v zablokovaných účtoch. Na seba som zobral túto zodpovednosť, ako mnohé iné, ktoré dopadli tak, že toto mesto, si myslím, je dobre sa rozvíjajúce. Verím tomu, že sa vyrieši aj tento problém a tak, ako som to povedal, o 4 roky je tu toľko vecí urobených, že sa ku tomu netreba vracať. Keď treba, ešte raz to spíšem, aby teda, keď tie pomyslené misky váh, aby sa vyvážili, čo som urobil dobre a koľkonásobne viac, ako toho zlého, čo ako pán doktor hovorí, ťažko je povedať. A ak kto si takýto tu je, vzhľadom tomu, že škoda, že pani Kapralová odišla,
že sa nachádzame v období, v ktorom sa nachádzame, malo by byť pokojné v očakávaní Vianoc. A ja verím tomu teda, že v pondelok, keď sa stretneme, urobíme kroky také, aby sme sa mohli rodinám a Vianociam venovať. Tak chcem v tejto súvislosti povedať len jedno, biblické. Kto... Nie. Ešte jedno je. Ešte jedno je. Vieš, ale nie všetky. Ešte je jedno. Kto je bez viny, nech prvý hodí. Nech sa páči. Zober kameň a hoď. Ďakujem pekne. Vážené poslankyne, vážení poslanci, otváram prerušené mestské zastupiteľstvo z minulého týždňa, z útorka, tak ako sme sa dohodli teda, že dnes o 15. hodine by sme pokračovali v podstate v tom prerušenom zastupiteľstve, čiže všetko platí tak, ako bolo teda na tom zastupiteľstve útorok minulý týždeň, návrhová komisia, v zložení overovateľia, zapisovateľka. Ak si spomínam a spomínate si všetci, teda mali sme, aby sme vysvetlili nedorozumenia, poradu cez prestávku, jednak teda s právnymi zastupcami našej protistrany, na ktorý sa dohodlo teda, že bude predložený z ich strany s plátkový kalendár, čo možno najskôr. Urgovali sme to v priebehu týždňa. Tento splátkový kalendár prišiel teda včera večer o 8 asi. V zápäti ho mali všetci poslanci. Takže vieme, v akom teda stave tento návrh je. Musím ešte raz povedať teda, napriek tomu, že v tých zmluvách je napísané, pretože musí byť teda, že je to v podstate bez nátlaku, bez stave núdze, ale my vieme teda, že pokiaľ tento splátkový kalendár by sme neprijali, aj vzhľadom teda ku koncu roku, máme zablokované účty, nemôžeme teda normálny chod mesta spustiť s tým, teda, aby nám nenarastali teda faktúry nezaplatené, pretože ako náhle, tak ako je napísané v zmluve, teda pristúpime na všetky podmienky, čo sa nám samozrejme nepáči, ale ako je napísané, teda je to posledný návrh z tejto protistrany. Ako náhle teda pristúpime na podmienky, do 24 hodín by sme mali odblokované účty a fungujeme v úvozovkách bez problémov. Možno, že by sme mohli aj v inej forme pokračovať, ak by, a ja som s týmto argumentoval teda aj pri stretnutiach s poslancami v priebehu týždňa, ešte aj dnes pred zastupiteľstvom. Pokiaľ chceme pokračovať teda v čerpaní európskych zdrojov a byť minimálne takto úspešný ako v tom predchádzajúcom programovacom období, už teda čo chvíľa, vo februári budú prvé výzvy, do ktorých sme teda pripravení nastúpiť, tak ako som to už niekoľkokrát povedal, opravou malého kaštiera, pokračovaním chodníka z rybníkov, opravou športovej haly, pretože je možno skumulovať finančné prostriedky, ktoré nám slúbila vláda, aj teda s možnosťami európskych zdrojov, takže by sa nám otvoril priestor, aby sme mohli teda v rozvoji mesta pokračovať. Rovnako som hovoril aj to, čo sme začali vlastne už minule, že by sme sa snažili nakumulovať finančné prostriedky tak, aby to neohrozilo teda
normálny bežný chod mesta. Máme teda veci rozpracované, poslanci vedia, budeme včas teda informovať, ak by teda k takýmto možnostiam mohlo prísť. No, takže na stole máme návrh na uznesenie teda po tom doručenom teda návrhu splátkového kalendára. Pán inžinier Regec, ako návrhová komisia? Áno, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené kolegyne, vážení kolegovia poslanci, vážený pán primátor, mali sme tu materiál predložený v utorok, teraz máme iný materiál. Tento materiál, ktorý tu je, pravdepodobne vychádza z toho, čo sa udialo za posledné dni. I napriek tomu ten pocit, ktorý som mal v utorok, ale som ho tu neprezentoval, ten mi nevymizol ani pri dnešnom materiáli. Mojou ambíciou je poukázať na to, že máme tu na zasadnutí materiál, kde sa prenáša určitá zodpovednosť za skutkový stav na rozhodnutie poslancov a podľa môjho názoru nie je úplne tomu tak. Veľmi stručne poviem pár informácií. Rozsudok vieme, že bol vydaný v auguste. Následne mesto podalo 15. októbra dovolanie na najvyšší súd. Treba povedať, že to dovolanie podal štatutár mesta, podal ho bez akéhokoľvek vedomia poslancov mestského zastupiteľstva. Podal to preto, lebo to bola jeho pravomoc a konal v dobrej vôli, aby zachránil mesto pred tým, aby muselo platiť peniaze. Úplne to s tým súhlasím. Len nerozumiem tomu, prečo dneska späť odvolanie musia schvaľovať poslanci. Naozaj nevidím jeden jediný dôvod, aby sme odsúhlasovali niečo, čo je v kompetencii štatutára mesta. A nedá mi, že mám ten pocit, že nie je to prvý raz za môjho pôsobenia poslanca, že sa veci stávajú do roviny, v akej nevždy majú byť. A nie je to prvý raz, keď sú poslanci postavení pred vec, ako im neprináleží. Ja chcem povedať, jednoznačne si uvedomujem vážnosť situácie a mám za to, že treba hľadať riešenie, aby mesto mohlo ísť ďalej. Lebo mesto je zablokované. Mám za to, aby my sme mali také uznesenie, kde my berieme na vedomie rozhodnutie štatutára mesta uzavrieť dohodu o ukončení súdneho sporu a späť vzatie návrhu na dovolanie na najvyšší súd a zároveň schváliť dohodu o postupnom splatení vymáhanej pohľadávky voči Jozefovi Jančekovi Savarnovi. Koniec koncov, keď zoberiem dnešný materiál, máme tu dva dohody. Jedna dohoda je o ukončení súdneho sporu, čo potvrdzuje aj bod 3 predmet dohody. A na druhej strane máme tu ešte dohodu o postupnom splatení vymáhanej pohľadávky. Tak podľa mňa je to úplne logické, aby sme zobrali na vedomie dohodu o ukončení súdneho sporu a späť vzatie návrhu na najvyšší súd a tak ďalej. A zároveň, aby sme schválili dohodu o postupnom splatení vymáhania pohľadávky. Takýto návrh, ktorý ja tu presne budem čítať, ja určite podporím a myslím si, že je tu rovnomerne rozdelené kompetencie a povinnosti jak zo strany štatutára, tak zo strany poslancov. Pokiaľ ten návrh neprejde, ja vám držím palce, aby ste schválili dohodu o ukončení súdneho sporu. Myslím to úprimne, len neviem sa s tým stotožniť, že mám schváľať niečo, čo nie je v mojej kompetencii. Určite budem súčinný už potom pri schvaľovaní dohody o splátkovom kalendári. Určite budem súčinný pri schvaľovaní úpravy rozpočtu, ktorý nás neminie kvôli tomu, že treba tie pohľadávky platiť. Takže myslím, že dosť zrozumiteľne som povedal. Ak dovolíte, ja prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo si neberie na vedomie rozhodnutie štatutára mesta Snina uzavrieť dohodu o ukončení súdneho sporu a späť vzatie dovolanie proti rozsudku Krajského súdu v Prešove spisová značka XY zo dňa 28.2014. Hovorím XY, aby som nezdržiaval. Bude to napísané v spojení s rozsudkom okresného súdu v pomenom spisová značka zo dňa 9.4.2013 a schvaľuje dohodu o postupnom splatení vymáhanej pohľadávky Jozefovi Jančekovi pomočka Savarna. Dúfam, že je to zrozumiteľné, čo som povedal. Takže toto je môj návrh na uznesenie. Nemení to nič na veci, že je tu maximálna vôľa, aby sme tieto veci posunuli ďalej
aby sme splácali to, čo nám určil súd. To znamená, v žiadnom prípade to nie je o tom, že môj návrh je k tomu, aby sme dostali mesto do nejakých nutenej správy alebo niečo podobné. V žiadnom prípade môj návrh len hovorí o tom, že spevzatie návrhu je kompetencia štatutára. Tak preto si myslím, že by sme to nemali schvaľovať, len zobrať na vedomie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Návrhu sme porozumeli všetci. To bol návrh poslanecký, tak tomu rozumiem? Či návrhové komisie? Návrh poslanecký. Áno. Takže pani Galandová, pán Koco potom. Prajem dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať dve veci v súvislosti s týmto návrhom, ktorý nám bol doručený mailom. Ten teda navrhuje splatenie istiny v tej výške. Áno, splatenie istiny jednorazovo v tej plnej výške, vyše 300 tisíc. A potom tie splátky, čiže to máme 22 splátok po 30 tisíc eur. Ja sa chcem spýtať, že kedy bude predkladaná zmena rozpočtu, tak aby sme my mohli vedieť, že ktorých oblastí sa to dotkne tento vlastne splátkový kalendár. Pretože oproti tomu pôvodnému materiálu, ktorý bol predkladaný minulý týždeň a s ktorým, neviem, ako sa ostatní poslanci stotožnili, ale myslím si, že tá debata, že či budú pozastavené investičné akcie, alebo či vieme nejakým spôsobom inak robiť nejaké racionalizačné opatrenia, aby sme ten dlh spácali tak, ako je to podľa toho kalendára. Takže toto je prvá otázka. A ešte druhá, skôr formou úlohy. Tak ako nám bol podrobne daný tento prvý súdny spor aj s tými návrhmi riešenia, aj s tými zmenami, ako bol za posledný týždeň, myslím si, že by sme rovnako mali objektívne zhodnotiť aj tie ostatné dva, aby sme minimalizovali straty mesta, tak aby proste sa nestávali tieto situácie, aby sa to náhodou neopakovalo. Ďakujem pekne. Pani Prednoská, k splatkovému kalendáru a k úpravu rozpočtu. Zmena rozpočtu na rok 2014 bude v stredu. Predpokladáme, že chceme vám to navrhnúť, aby v stredu sme sa stretli o takomto čase, aby dovtedy to vieme pripraviť. Vybavujeme túto stredu, áno. Vybavujeme možnosti ešte úverových prostriedkov na splatenie istiny. A teda zmenu rozpočtu na rok 2014 by sme predložili v stredu, na rok 2015 potom na januárovom zastupiteľstve, niekedy do polovice januára, tak aby bol priestor na diskusiu práve o tých racionalizačných opatreniach v rozpočte na rok 2015. Jednak a možno, že už aj o možnostiach, o ktorých ste sa pýtali, teda ako tie zdroje by sme vedeli naakumulovať, dovtedy by to možno, že bolo jasné. Pán Koco? Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja by som sa chcel spýtať, že čo je vlastne dôvodom zmeny postoja mesta v tejto veci, keďže 12 rokov trvalo, že tvrdilo, že je v práve, že pravda je na strane mesta a za ten čas, za tých 12 rokov tie úroky zomeškania fakt narastli do obrovských výšin a možno keby sa tá dohoda urobila možno pred mesiacom, pred dvoma, tak by sme mohli aspoň ušetriť tie peniaze, čo sa týka trovie exekúcie. Lebo podľa môjho názoru sú to zbytočne vyhodené peniaze. A chcel by som sa v súvislosti to nadviazať na kolegyňu Danku Galandovú, čo sa týka toho ďalšieho súdneho sporu, Michal Merga versus mesto Snina, či budeme dneska diskutovať o tom, ako sa ďalej bude tento spor riešiť, či budeme ho tiež naťahovať v forme podania odvolania, alebo či sa bude riešiť nejakou mimosúdnou dohodou. Pretože jedna mimosúdna dohoda v tejto veci bola urobená, kde by som chcel akurát iba vysvetlenie počuť, pretože Michal Merga, Sukmon Merga, bol držiteľom poďadavky na sumu 4 milióny korún približne, kde mesto mu túto poďadavku uznalo a zaviazalo sa mu vyplatiť sumu takmer 7 miliónov korún. Len by som chcel vedieť, že čo tvorí rozdiel tých 3 miliónov korún pri postúpení tejto poďadavky. A zároveň by som sa chcel opýtať, že
Súčasťou tejto dohody o mimosúdnom vyrovnaní je aj príloha čísla 1, dohody o mimosúdnom vyrovnaní. Len sa chcem spýtať, či tá príloha číslo 1 tvorila, bola súčasťou schvaľovacieho procesu toho mimosúdneho vyrovnania, alebo či to bol už potom len ďalší akt. Áno, ďakujem pekne. Ja by som doporučoval teda, aby sme sa venovali problému, ktorý máme na stole, aby sme sa teda neroztýlili, pretože tak, ako sa pýta pán poslanec, čo nás viedlo teda k tomu, že tento návrh tu máme teda po tých 12 rokoch. My si aj teraz myslíme teda a preto je toto dovolanie na najvyšší súd, pretože si myslíme, že sme naozaj v práve, respektíve teda náš právny zástupca nás o tom neustále presvedča, preto išlo aj to dovolanie na najvyšší súd. Preto je tento návrh o dôvodoch, o ktorých som teda hovoril na začiatok, pretože nepredpokladali sme teda, že od tej protistrany budeme, no musím to povedať takto otvorene, pretože ináč to neviem povedať, dotlačený tak teda, že máme zablokované účty a v podstate mesto nemôže v takomto stave fungovať. Preto je tento návrh. Nakoniec, ak si dobre spomínam, aj na tom minulom zastupiteľstve, keď sme tú diskusiu už rozvinuli, takýto pokus dohodnúť sa teda zo strany poslancov bol kedysi v predchádzajúcom období. Myslím, že ste boli pri tom, keď vás tiež zaskočili teda požiadavky od pána Jančoka ako neúmerné, pretože mohli sme teda s týmto výjsť v priebehu aj tohoto predchádzajúceho obdobia. Ak by sme si nemysleli toto, čo si myslíme naozaj doteraz, že sme mali byť práve pán doktor Adušík a pán Čop. Ďakujem pekne. V podstate naviažem na predrečníkov, ktorí sa vyjadrovali k predloženému návrhu. Na úvod musím povedať, že celý doterajší priebeh mestského zastupiteľstva je dosť chaotický a zmetočný, pretože už dostávame asi tretí materiál, o ktorom máme rokovať a celkové aj verejnosť doterajšie naše rokovanie vníma veľmi, veľmi kriticky, pretože tie prestávky, ktoré boli a tak ďalej s tým spojené, vyvolávajú dojem, že sa čosi robí nekalého a že z verejného zastupiteľstva sa robí neverejné, kde nie je dôvod. Ale to je môj názor, že proste keď je zvolané mestské zastupiteľstvo a máme predložený nejaký vecný návrh, ten vecný návrh musí byť odsúhlasený aj druhou stranou, čo v danom prípade tak nebolo a potom celé naše rokovanie bolo neefektívne a v podstate nebolo iné riešenie, než ho prerušiť. A dneska sme sa dopracovali k dohode, ktorú nám veriteľ už predtým v obdobnej podobe zaslal na odsúhlasenie a rokovanie. Ináč sa stotožňujem s tým, čo povedal pán poslanec Regeč, že nemajú sa kumulovať dva problémy do dohody, pretože tak, ako som povedal na tom pracovnom rokovaní, treba rozlišovať, čo je kompetencia pána primátora a čo je kompetencia mestského zastupiteľstva. A ako príklad uvediem, čiže je všeobecne známe, že primátor ako štatutár mesta a vystupuje v súdnych sporoch a uplatňuje si svoje opravné prostriedky podľa svojho uvaženia, ako uzná za vhodné. A dôkazom toho je aj súdny spor, ktorý prebieha s kotolňou, kde mimoriadne dovolanie, myslím, že už bolo podané tretíkrát na najvyšší súd a tento problém vôbec nebol ťahaný riešený cez mestské zastupiteľstvo a v podstate sme sa dozvedeli o takýchto úkonoch až teraz, keď sa robili tie komplexné prehľady o tom, ktorom súdnom spore. Čiže takisto sa stotožňujem s tým, že tento problém treba oddialiť a ja sa pýtam pána primátora, či to dovolanie, ktoré je na najvyššom súde podané, či ho stiahol späť. Keď ho stiahol späť, čiže súdny spor je definitívne ukončený a už nie je tu ani priestor na nejaké mimoriadne riešenie mimoriadneho opravného prostriedku a potom nastupujeme my, že ideme hovoriť, ako ten záväzok ideme splácať, likvidovať. De facto ideme
sa vrátiť k rozpočtu mesta a upravovať ho tak, aby záväzky boli likvidované. Na margo veci poznamenávam, že respektíve sa aj pýtam, že prečo a tieto splatné záväzky, ktoré boli zrejme už v čase schvaľovanie rozpočtu pre rok 2015, prečo neboli vôbec zahrnuté do návrhu rozpočtu a ten rozpočet bol schválený, ako keby neexistovali. Hej. Čiže to je moja otázka a v tomto smere takisto, že prečo sa takto konalo. A ďalšia otázka je na súdny spor, takisto tu pán poslanec, myslím, Kocu sa pýtal, aj keď pán primátor hovorí, že netreba reagovať, respektíve rozťahovať ďalšie súdne spory, ale má to vecný význam, pretože sa pýtam, či opravné odvolanie proti rozsudku mesto, respektíve správca konkurznej podstaty Merga versus mesto bolo podané, alebo nebolo podané. Pretože keď nebolo podané, my sme už v ozdravnom režime, pretože tie záväzky sa nakumulovali nad tú hranicu, ktorú napočítal úrad, cirka 1,5 milióna korún. Čiže toto je moja, hovorím, ďalšia otázka, či ten pravoplatný spor s pánom Mergom je ukončený alebo neukončený. A tretia otázka, či to mimoriadne dovolanie, ktoré je takisto podané v treťom súdnom spore, je vzaté naspäť alebo nie. Zhrniem to. Záverečná otázka, či máme riešiť na dnešnom sedení len problém pána Jančoka vo vzťahu k mestu, alebo riešime záväzky komplexne. Zatiaľ toľko. Ďakujem. Tak, no takže na zhrnutú otázku, zhrnutá odpoveď. Všetky dovolania a všetky odvolania teda sú podané, zatiaľ nie je žiadne stiahnuté, preto je aj tento návrh, ktorý máte na stole, s tým, že teda reči sťahujeme dovolanie z Najvyššieho súdu. Pán poslanec Regec, tak ako si sa s ním stotožnil, hovorí teda, že je to v mojej kompetencii a že máte to zobrať na vedomie. Odznel návrh, o ktorom diskutujeme, s tým, že máme na stole problém, ktorý treba okamžite riešiť, už si to nemusíme zdôrazňovať, pretože my sme pripravení teda tento kalendár realizovať za predpokladu teda, že bude schválený, tak ako sa pýtala pani Galandová, teda, že pri úprave rozpočtu hovorili sme teda, že v stredu by bol teda návrh na úpravu rozpočtu 2014. Na rok 2015 už by sme videli teda do polovice, najneskôršie do konca januára, ako sa situácia vyvíja, ako teda rozpočet roku 2015 v týchto súvislostiach by vyzeral. Takže opakujem ešte raz, zhrnuto všetky odvolania tých ostatných sporov, vrátane tohoto a všetky dovolania na Najvyššom súde sú na Najvyššom súde nestiahnuté. Pán inžinier Čop. Nech sa páči. Má faktickú. Nesvietilo to, tak ja neviem. Tak neviem. Dobre, takže pán inžinier Čop, áno? Dobo začal hovoriť. Ďakujem. Pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja ako rozumiem návrhu, ktorý dal kolega, pán inžinier Regec, ale ja chcem za seba povedať, tak ako som povedal v roku 2002, keď bolo po voľbách a sme mali mimoriadnu radu a kompetencie poslancov boli celkom iné. Podielové dane neboli, financovanie miest a obcí boli celkom iné. Že tou troškou, ktorou neviem, ja to neviem vyhodnotiť, ktorou som niesol zodpovednosť za tú skládku, hoci ja to nehovorím teraz v negatívnom slova zmysle, pretože si myslím, že skládka bola urobená na tú dobu tak, ako trebalo, aby fungovala a ona funguje do dneska. Ale to, ako vznikli navyše náklady, takže sa ku tomu hlásim svojou zodpovednosťou
A takisto chcem povedať, že sa aj teraz hlásim ku tomu, tou, neviem, koľko percentnou zodpovednosťou. Takže pre mňa je ako prvorady ten návrh, ktorý sme dostali v písomnej podobe. A chcem povedať ešte jednu vec, že, lebo toto tu neodznelo za tie roky, aspoň ja som to nezachytil, že mne je veľmi ľúto a sa ospravedlňujem všetkým tým ľuďom, ktorým sme týmto prístupom spôsobili veľké problémy, exekúciu, ktorú teraz my vieme, čo to je, my sme do ich sa nevedeli vžiť. Takže za seba hovorím, keď je to možné, tak príjmite to ospravedlnenie a verím, že hoci bude to pre nás teraz ťažšie obdobie, ale tak ako títo ľudia museli znášať, tak prišiel čas, keď nás dobehol a raz všetkých všetko dobehne. A vlastne toto je naša kniha Kazateľ, 3. kapitola. No tak fajn, ďakujem pekne. Možno, že teda ešte k tým zodpovednostiam a právomociam a tak, ale naozaj nechcem sa vracať až do roku 2003. Skutočne už, pokiaľ nebudem musieť, tak sa k tomu nevrátim. Pán inžinier Čop to trošku naznačil. Nechcem to rozoberať. Chcem, aby teda sme problém riešili, aby sme nastúpili opäť na dobrú cestu, po ktorej toto mesto za dlhé roky ide, aj keď teda s takýmto nákladom. Pán doktor Ajušik, potom pani Galandová. Ja som chcel reagovať len na tvoju odpoveď, pretože nebola úplne pre mňa vyčerpávajúca. Pýtal som sa, či bolo dané odvolanie voči rozsudku pána Merga. Pán doktor Paľovčík povie, áno. Ja som z toho tak rozumel, že pán primátor povedal naraz. Bolo podané odvolanie v Lehote. Áno, bolo. Asi myslíte, že je vecne zdôvodnené takým spôsobom, aby sme mali byť úspešní. Respektíve to odvolanie bolo dané len účelové, preto aby tie záväzky nenastali splátne. Pretože potom hovorím, keby nedáme my odvolanie, tak my spadáme do ozdravného režimu. Čiže sa pýtam na to, ide sa len oddialiť problém, aby ten ďalší splatný záväzok, ktorý z toho rozsudku vyplýva, sa odsunul a medzi tým sa urobil nejaký splátkový kalendár s pánom Jančovkom. Čiže spýtam sa otvorene, je tu predpoklad úspechu z tvojej strany, keď to odvolanie si robil ty, že máš takýto názor, že v tomto súdnom konaní by sa mali byť úspešní? Odpovedám jednoznačne. Odvolanie nebolo podané tak, že by bolo iba účelové, bolo podané, zargumentované a tým, že rozsudok nie je pravoplatný, nebudem rozoberať, čo v odvolaní je. Jednu otázku. Čiže o tom rozhodne súd pre pána Jana. Áno, len či je zmysluplné sa súdiť s niekým, keď my mu v roku 2008 uznáme jeho nárok a keď v roku 2009 my mu uznáme, respektíve odkúpeme ešte od neho ďalšiu pohľadávku, čiže z akých právnych skutočností potom by som ja mal vyskladať, že budem úspešný v tomto spore? Pán poslanec, odpovedal som. Nebudem informovať o podrobnostiach odvolania. Nebudem. Dobre. Poprosím pani Galandová. Ďakujem za slovo. Ja som chcela reagovať len k jednej veci, ale trošku mi nedá ešte inú vec spomenúť, pretože podľa občianskeho súdneho poriadku najvyšší súd predsa rieši len procesné pochybenia podľa mojich poznatkov, takže nezasahuje do tej podstaty veci, takže keď procesné pochybenie predpokladáme, že nebolo, keďže to bolo viackrát riešené jedným súdom, druhým súdom, tak potom prečo potom zbytočne predložovať? Alebo ináč sa spýtam. Podaním, nestiahnutím toho mimoriadneho opravného prostriedku naďalej budú rásť úroky? Ak áno, tak potom... Preto máme na stole tento návrh splátkového kalendára. Ale
ktorý hovorí aj o späť vzati. Áno, áno. Dobre, druhá vec. Ja by som chcela od kolegu pána Čopa takú, aby sme si oddeľovali emocionálne od vecného, pretože ja mne je tiež ľúto, že z hlavného dodávateľa stavby tu niekto ide robiť muža z lesa, že je, že tak jedna a koná ako koná, lebo koná asi za to, že bol položený na kolena. Ale na druhej strane, keď zastupiteľstvo má nejaké kompetencie a nejaké má primátor, ja som za to a stotožňujem sa s tým návrhom pána Regeca, že keď doteraz nebolo nutné naše rozhodovanie, tak by to nemalo byť ani teraz. A ešte by som rada povedala, lebo týmto, čo ste povedali, ste nás všetky hodili do jednej vane. Nie len nás, čo sme tu už druhé volebné, teraz začíname, čiže sme tu necelé 4 roky. 4 roky a niečo. Ale aj tých úplne nových, ktorí musia to mať z toho tiež taký bôľ, ako máme my. Pretože neviem, či ako si oni veci zisťovali podľa dostupných možností v roku 2008. Je tu 5 poslancov, ktorí hlasovali za mimosúdnu dohodu s pánom Mergom. Jedna poslankyňa sa zdržala a tí ostatní nie. Takže bolo by dobre, keby ste ten svoj apel hovorili o sebe, lebo vašim uznaním dlhu sa celá táto vec podľa mňa zbytočne skomplikovala. Dobre, takže už nechajme teda tie emočné veci. Poďme teda pragmaticky, pán inžinier Kniž. Ďakujem za slovo. Pán primátor, neber slovo oni poslancom, ale nezasahujú do toho, oni povedia svoj názor. Ja by som sa ešte k tomuto vrátil tým súdnym sporom, pretože dostali sme chronológiu jedného súdneho sporu. Sú tu mladí poslanci alebo začínajúci poslanci a bolo by dobre, aby bola vypracovaná chronológia jedného alebo druhého súdneho sporu a tretieho súdneho sporu. Bolo by dobre, aby to bolo takisto na stránke mesta zavesené, pretože stránka mesta, tie najčerstvejšie aktuality sa nám stratila z tej obrazovky. Neviem prečo. Ľudí to veľmi zaujíma a teraz je to veľmi aktuálne a živé. Tak by som poprosil znovu, aby tá stránka fungovala, aby boli tie najčerstvejšie aktuality. Nefunguje, pretože máte najčerstvejšie aktuality, máte tam dni mesta. Takže, pani prednostka. Áno, stránka funguje, len treba tie najčerstvejšie aktuality, ktoré ste tam mali a ktoré boli, tie sa stratili, tak poprosím, aby to bolo. A keď chceme hovoriť o nejakom transparentnom meste, tak ozaj treba aj tých poslancov, ale aj verejnosť informovať o dianí, čo sa deje v meste. Aby som to nadviazal ešte na pani poslanky ozaj, ktorá hovorila o tomto, že mladí poslanci alebo tí začínajúci poslanci nevedia sa zorientovať, tak ozaj tá chronológia, aby som potom poprosil úlohu pre mestský úrad, aby zverejnili a dali túto chronológiu jednotlivých súdnych sporov. Ďakujem pekne, pán doktor Ališik. Aby sme sa vrátili ešte potom na tom ďalšom zastupiteľstve k tomto. Tam tak takým zrozumiteľným spôsobom, čiže materiál, ktorý máme dneska, rieši iba záväzok pána Jančoka. Nerieši záväzok pána Mergu, nerieši záväzok pána Biroša. Správne. Čiže v tamtých dvoch súdnych sporoch zotrváva pán primátor na tom, aby prebiehalo dovolanie, a u pána Mergu, aby prebiehalo odvolanie. Áno, pokiaľ teda nebude mať iný teda právne vysvetlenie, aby som teda, ak chcete mi to dať do kompetencií, aby som teda aj tam tie dovolania nevzal späť. Ale opakujem ešte raz, dnes máme na stole aktuálny problém, ktorý by som doporučoval, ku ktorému by som doporučoval viesť diskuziu a ho doviesť dnes do konca. Ale pán poslanec, ja by som sa tiež chcel opýtať, ak sa môžem. Mohol by si teda si spomenúť na argumentáciu, ja som sa ospravedlnil, že nechcem sa vracať naozaj dozadu. Ale len tak, aby teda už, keď tak nech sa vie. Keď si hovoril na tom stretnutí ešte raz, neboli to v žiadnom prípade
tajné rokovania, to chcem ubezpečiť verejnosť, pretože ak sledujete rôzne iné zastupiteľstvá až po schôdze Národnej rady, tiež v priebehu schôdzi bývajú stretnutia poslaneckých klubov, zoskupení výborov, čiže tak, ako nám to hovoril aj na tom predchádzajúcom zastupiteľstve, je minimálne neobvyklé, že my tu rokujeme s protistranou, pretože my sme všetci, celé zastupiteľstvo, ako klienta jednáme pred kamerami s klientom. Ja by som chcel teda ešte raz sa ospravedlniť, že nechcem sa vrácať teda dozadu, pretože máme problém na stole, treba nám ho aktuálne a zodpovedne riešiť. Ale ak by si bol taký dobrý, keby si zopakoval teda na tom stretnutí svoju takú pripomienku, že keby bol platobný rozkaz vypísaný v roku 2003 na sumu 200 tisíc korún, vtedajších necelých 7 tisíc eur, že by sme tu dnes nesedeli a nemali problém. Dobre som tomu rozumel? Neviem, či si dobre porozumel tomu. Ja som mal nejaký názor na riešenie a som hovoril, že keby som ja bol, pretože ty si hovoril, že treba dávať konštruktívne názory a ja hovorím, že ja nie som prednostom 12 rokov, čiže máš svoj odborný tím ľudí, ktorí ti radia a na základe ktorých rád ty akceptuješ, neakceptuješ tieto veci. Ja som mal nejaký názor, že ako ten problém riešiť. Bohužiaľ. V tom roku 2003? V roku 2002 som ja skončil. 2, 3, áno, áno. Ja som 2 skončil, pán primátor. Áno. A od roku 2002 do roku 2014 som robil ako referent, ako radový referent na úrade. Čiže tak. Čiže áno, keby som ja bol na vedúcej pozícii, pokúsil by som sa riešiť tento problém iným spôsobom. Bohužiaľ, prišli iní po mne, riešili to tak, ako riešili, potom si nastúpil ty a riešiš to tiež podľa svojho a dneska máme tu nejaký finálny stav, kde záväzky sú pravoplatné, vykonateľné, takže veľa priestoru v tomto smere už nie je a ide len o to teraz, že vôbec sa ja nezbavujem ani žiaden poslanec. Ja myslím, že z toho, čo treba robiť, pretože to pragmaticky treba riešiť, to je súhlas. Len tvoje rozhodnutie má byť v tom, že áno, ukončíme súdne spory a ideme riešiť záväzky, ktoré máme. A potom my môžeme rozprávať ako poslanci, pretože my hovoríme do rozpočtu, že či tie návrhy, ktoré nám boli predložené, sú pre nás priateľné, alebo navrhneme iné racionalizačné opatrenie. Čiže asi toľko. Jasne, ale ja som sa nedozvedel toto. Ja to vlastne viem, lebo si to povedal, toto, čo som sa pýtal, teda, že sme tu nemuseli byť, keby teda... Ja som hovoril, keď chceš počuť ako toto, že ja by som dal návrh, ja by som uplatil majetkovú sankciu z titulu zmluvného vzťahu, ktorá bola medzi stranami dohodnutá. Bolo tam omeškanie, čiže toto by som ja využil, to je za prvé. A za druhé, pán primátor, samozrejme, že sme si vedomi toho, že tá stavba zo strany dodávateľa nebola perfektne zvládnutá, pretože čistička odpadových vôd v hodnote 5 miliónov korún nikdy nebola funkčná, ani nefunguje. Jasne. Čiže áno, každý máme svoj pohľad na veci, ako riešiť a každý potom, kto je na vedúcej funkcii, nesie za nich aj zodpovednosť. Jasne. Toľko z mojej strany. Áno, z mojej strany už len toľko, že teda v daný čas, v danú chvíľu sa prijímajú rozhodnutia také, aké sú v daný čas a danú chvíľu informácie, aké sú možnosti na riešenia, preto s odstupom času, nechcem, ale trošku by som to možno že odľahčil, tí, čo hodnotili Slovenské národné povstanie, tiež by sa ináč boli zariadili. Tí, čo štrngali kľúčami, mnohí hovoria, že tiež už by bolo ináč. Rovnako ako toto, ale ja som furt nedostal odpoveď teda na túto... Prosím. Furt som nedostal odpoveď na to, že teda keby sa bol uplatnil súdny spor ohľadom teda týchto penálov, dnes by sme tu nesedeli. Lebo tak som to rozumel, teda, že si ho takto povedal. Tak by som postupoval,
ale negarantujem výsledok. Jasne. Ja by som takto postupoval, jasne, pán primátor. Veď preto hovorím. Ja by som takto postupoval. Tak, preto... A dneska tá protiargumentácia, ktorá zaznieva z iných, hovoria, že dobre, lenže tie závery v tých rozhodnutiach krajských súdov sú také, že tie sankcie majetkové a tak ďalej sú neprimerané a neplatné a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ďakujem pekne. No. My tomu vlastne rozumieme, pretože pán doktor Raľušik bol vlastne 13 rokov prednosta okresného úradu, mestského úradu, vtedy, keď 12,5. Keď sa teda toto všetko dialo, takže vie úplne povedať aj toto, aké dramatické situácie sme spolu prekonávali, keď tieto ťažkosti vznikali. A už by som doporučoval, aby sme si toto my nechali na pamäti. Pán inžinier Cap. Magister, ja len by som chcel povedať, že máme tu uznesenie, ktoré je vážne a ktoré bude mať následky na fungovanie mesta. Ale chcel by som sa hlavne opýtať pána kontrolóra, a nech mi to zastupca kontrolóra, ktorý bol pán Ľušik 4 roky, nech mi povie, že kedy sa dozvedel o právoplatnosti rozsudku a prečo neinformoval poslancov a vlastne vznikol aj ten problém, že to nebolo zapísané do rozpočtu mesta. Čiže by sme sa isto vyhli nejakým veciam a to je vlastne také ospravedlnenie poslancov, ktorí boli zavádzaní. Takže chcem počuť a chcel by som poprosiť aj pána kolegu, nech nám potvrdí verziu. Ďakujem. Keby som mal tú vedomosť, tak vás na to upozorním, lebo kto bol dlhšie poslanec, alebo treba za posledné 4 roky, pri každom jednom stanovisku, čo sa týka rozpočtu, som upozorňoval na to, že máme 3 neukončené súdne spory a v prípade neúspešnosti by sme zaplatili toľko a toľko eur, respektíve bývalých korún. Čiže ja viem to aj zdokladovať a tie správy sú zaevidované a archivované. Dobre, ešte? Moment, bol som upozornený teda na dodržiavanie rokovacieho poriadku. V rokovacom poriadku máme napísané teda, že verejnosť dostáva slovo po odsúhlasení zastupiteľstvom. Pýtam sa. Pardon? Pardon, ako to je? Ako? Áno, no jasne. Len som bol, áno, bol som od poslancov upozornený, teda, že dnes, aby sme sa vecne venovali problému, preto pýtam sa, vážení páni poslanci, či udelíme slovo verejnosti. Hlasujeme, prosím. Hlasujeme, kto je za, aby sa vyjadrila verejnosť ešte raz, pokiaľ možno neemotívne už. Áno, ďakujem pekne. Nech sa páči. Tak kto skôr? Pán inžinier Savka. Tak ďakujem pani poslankyne, poslanci, že ste mi dali možnosť vystúpiť. Som veľmi rád, že ešte akú takú dôveru mám a určite nepoviem nič také, čo by nemala byť pravda. Ďakujem ti, pán kolega Janko Čop, že si prijal takú sebareflexiu o tom roku 2002-2003 a to celé volebné obdobie do roku 2006. Keď som nastupoval v roku 2002 po voľbách v decembri, ktoré boli, mali sme na stole akurát neuhradené faktúry za smetisko. A preto sme v tom roku 2003 rozhodli tak, ako sme rozhodli, áno, že sme sa dožadovali v Žiline, aby sa vykonal finančný, stavebný a právny audit, ktorého sme sa my do dnešného dňa nedočkali.
Boli tam urobené nejaké zápisy, ktorými sme ako mestská rada, členovia mestskej rady boli zoznámení. A zobrali sme to na vedomie. Na to neboli uhradené faktúry. V roku 2005 pán Jančák dal to na súd. Vtedajší už nie primátor, pán Milovčík, na súde, je to aj v rozsudku okresného súdu a neskôr aj krajského súdu, uznal pohľadavky. Áno, práce naviac. To znamená, že keby staré vedenie v roku 2002 v októbri, ako boli doručené faktúry, uhradilo tieto faktúry a nezačalo váhať o tom, že či boli práce alebo neboli vykonané, tak dnes tento spor tu nie je. A pýtam sa, pán primátor, prečo keď si nastúpil v roku 2007 a v roku 2005 si uznal pohľadavky, že boli vykonané práce naviac, prečo si dával na okresný súd žalobu, odvolanie, áno, a najal si právneho zástupcu, ktorý nás 8 rokov vedie k tomu, aby sme pokračovali v súdnom spore a on z toho nemá nič, len 17 000 plus 20% DPH, áno, a dôsledky z tohoto prehratého súdneho sporu absolútne nenesie. 8 rokov bolo dostatok času na to, aby sa zastavil súdny spor. Keď odchádzal inžinier Kríž z pozície, nebol zvolený, na účte bolo 100 miliónov korún. Z tých sa dalo uhradiť to, čo tu bolo zanedbané. A ak poslanci majú niesť tú vinu za to, že tento súdny spor sa takto dlho naťahoval, tak je nepravda, lebo 12 rokov som tu sedel v laviciach a o takýchto súdnych sporoch som nemal prehľad. Boli zahmlievané a nikdy nebola povedaná tá skutočnosť, ako k tomu súdnemu sporu došlo, ako dlho sa bude ťahať a ani sme nevedeli o tom, že sme prehrali súdne spory a že existuje nejaké dovolanie. To je poprvé. A po druhé, prosím, chcel by som, pán primátor, vedieť o tom súdnom spore versus Merga, mesto, áno, ako došlo k tomuto súdnemu sporu, o aký súdny spor ide a prečo sa to ešte naťahuje, keď už bola dohoda s pánom Mergom uzatvorená, mimo súdna. Áno, ďakujem pekne. Tak ja tiež, ale tiež viem pravdu. Dohodli sme sa už teda, že sa na tomto zastupiteľstve venujeme tomuto súdnemu sporu, tak ako chcel pán inžinier Kníž, k tomu ďalšiemu a k tým ostatným budete mať presný popis, presný harmonogram, ako teda sa udiali. Ale k tomu začiatku, keď si teraz spomíname, lebo už tu nie je pamätníkov veľa, s pánom doktorom Maľušíkom, za akých dramatických okolností došlo teda aj k týmto prácam naviac, ktoré sme v roku 2002, vzhľadom tomu, že tu bola podobná atmosféra, ako je teraz, nechceli sme uznať všetky práce naviac, preto sme sa sporili pol roka, rok a pol, neviem koľko, preto sme dospeli z požadovaných 14 miliónov túto s pánom doktorom Maľušíkom, sme dospeli k dohode, ktorú podpísal dodávateľ, pán Jančok, na sumu 6,7 milióna. Len táto dohoda, podpísaná od pána Jančoka, tu neprišla v októbri 2002, ale 5.12.2002, keď 6.12. už boli nové voľby. V nových voľbách ja aj na tomto probléme si myslím, že som neúspel, možno, že aj na iných, neviem. Takže ďalší mesiac, keď som ešte fungoval ako primátor s pečiatkou, s právomocami, ale už tu bol primátor nový, nepovažoval som za morálne, aby som zobral faktúry, o ktorých sa viedol dlho mesačný spor, aby som ich uzavrel 7.12. po neúspešných voľbách. Preto som povedal dodávateľovi, že teda ja už to robiť nebudem, nech to zobjektivizuje nový primátor, nové mestské zastupiteľstvo. Pretože si myslím, že tak by sa zachovali minulí
pondelok sme, či útorok sme to hovorili. Myslím si, že 9 z 10 zodpovedných primátorov na Slovensku by sa takto zachovalo. Pretože sa pýtam, čo by ste urobili vtedy, ktorí ste ma kritizovali podobne ako dnes, keby som ja tieto sporné faktúry bol podpísal. No minimálne by, ako sme zakončili to predchádzajúce, zastupiteľstvo preušené, by ste ma ukameňovali. Preto som nechal na stole tieto faktúry a povedal som, zobjektivizujte ich a sa zariadte, ako sa chcete zariadiť nové zastupiteľstvo. Presne ako hovoríš. Po 3 mesiacoch nové zastupiteľstvo, nový primátor, dali odsúhlasiť tieto sporné práce súdnemu znalcovi Žilinskej univerzite. Ja naozaj neviem, prečo a kedy a či ste dostali alebo nedostali tento posudok. V tej chronológii sme písali teda, že súdny znalec, ja som nevidel tie posudky, že súdny znalec tieto práce neodsúhlasil vo výške 6,7 milióna, ako sme to vyrokovali, ale až vo výške 9 alebo až 10 miliónov, neviem naozaj tie čísla úplne z hlavy. Takže prosím, tak to bola celá chronológia. Ja by som ešte raz vás chcel veľmi pekne poprosiť. Vzhľadom tomu, že beží čas a my ostatné 3 týždne, okrem toho, že teda neprejde ani minúta v mojej hlave, aby som tento problém nemal v mozgu, celý úrad aj s tým dnešným návrhom, s mnohými rokovaniami neúspešnými, musím povedať, s exekútorom, pretože sme sa ku nemu ani nedostali, tak ako to hovoril na predchádzajúcom zastupiteľstve pán právny zástupca, s mnohými stretnutiami s právnym zástupcom protistrany. Ten návrh je dnes na stole. Počuli sme návrh od pána poslanca Regeca, poslanecký návrh. Ja by som doporučoval, aby návrhová komisia, ak ho treba prečítať ešte raz, alebo ak si ho teda pamätá, aby sme o ňom rokovali v zmysle rokovacieho poriadku ako o poslaneckom návrhu. Ja som to ak si dobre pamätám, povedal hneď na začiatok svojej odpovede, že teda tak, ako už tu diskusia odznievala, všetky tieto ďalšie súdne spory veľmi objektívne, dáme vám teda posúdiť ten harmonogram, predložíme na ďalšie zastupiteľstvo, pretože teraz, ja neviem kto z úradu, ale ja určite tú chronológiu v hlave nemám. Povie pán doktor Paľovčík. Pán Merga si nemôže uplatniť ešte žiadnu pohľadávku prostredníctvom exekučného konania, pretože jeho rozsudok v tomto prípade nie je pravoplatný. Bolo podané odvolanie, riadny opravný prostriedok, o ktorom bude rozhodovať krajský súd, počítam, v priebehu budúceho roka. Áno, ešte teda pán Kapral, ja by som poprosil teda, aby to bolo pokiaľ možno bez emócií, stručne, vecne a pomaly, aby sme už teda prikročili k návrhu na uznesenie. Áno? To, čo sme tvrdili v roku 2002, je jasné dnes v roku 2014, že bola pravda, lebo toto je kolaps. A ten kolaps nespôsobili tí poslanci, ktorí tu teraz sú, alebo kolaps mestského úradu, 1 milión 700 tisíc záväzkov. To je kolaps. Pán Novičopovi odišiel, ale chcel som mu povedať, že až tak veľmi sa nemá za čo ospravedlňovať, pretože tie dva rozsudky, dva súvisiace súdne spory majú jeden leitmotív. Ešte preto by som dodal, že je pravda, čo hovoril pán Regec, teda zodpovednosť ostáva na štatutárnom zástupcovi mesta.
Nie, to sa nedá odňať. A z tých dvoch rozsudkov vyplýva asi taký leitmotív, milí občania. Ako nezaplatiť pánovi Jančokovi a ako zaplatiť pánovi Mergovi? Ako z toho vykorčuľovať, aby sa stalo toto, čo sa stalo? Toto hovoria tie dva rozsudky. Tak keď neviete, právnici, sú tu ešte aj okrem vás iní právnici, ktorí vám to vyložia, čo to je súdiť sa, priznať na súde, že dohoda existovala a vie súdny spor o to, že dohoda neexistovala. Však to je, lekári sú tu schizofrénia, sa to volá, myslím. A uznať dohodu pánovi Mergovi, uznať dohodu o mimosúdnom vyrovnaní, kde sa uznáva záväzok. A naďalej sa súdime s pánom Jančokom. To je schizofrenia. Ale vy teraz budete pokračovať o tom, lebo záväzky sú nespochybniteľné. Nevyzujeme sa z toho my. My všetci sa z toho nevyzujeme. Nie pán primátor a mestský úrad, ale to je náš záväzok. Od všetkých občanov. Všetci sa budeme na to skladať. Nie pán primátor. Čo by malo byť záver? A čo urobiť, aby sa takéto niečo nezopakovalo? Čo budete robiť, páni poslanci, aby sa takéto niečo nezopakovalo? Ja som urobil, ako občan som urobil. Dal som trestné oznámenie, kde som rozšíril svoje trestné oznámenie o materiály, ktoré sa týkajú druhého sporu s pánom Mergom. Ja ako občan som urobil. To znamená, ktokoľvek tu nastúpi, aby si bol vedomý, že nekonanie je nenormálne. Aj existujú trestné činy aj z nedbanlivosti, vážení páni, vážení občania. Čo robiť ďalej, aby sa nemohlo do takého kolapsu dôjsť? Však to nie je normálne, keď tu poslanci tvrdia, že dlhé roky nevedeli o súdnych sporoch a dnes tu máme právoplatné a vykonateľné rozsudky. Čo urobiť proti tomu, keď druhého v rozsudku je 2.10. pravoplatnosť, vyznačená pravoplatnosť, to znamená 2.10. pani prednostka, 2.10. vznikol splatný záväzok mestu vo výške 1 milión eur a poslanci, ktorí rokovali rozpočte o mesiac neskôr, to nemali v rozpočte. Však to je nenormálne. Splatný záväzok. Vysvetlí mi niekto, vie niekto, čo to je splatný záväzok? A splatný záväzok je, nikto z poslancov nevie, či je ten splatný záväzok z tretieho súdneho sporu splatný alebo nesplatný. Je pravoplatný rozsudok krajského súdu. Alebo jak. Čiže čakáme my, občania, čakáme od vás poslancov, ako zabezpečíte, aby k takému kolapsu v budúcnosti nemohlo dôjsť. Nekonaním ľudí, ktorí sú za to zodpovední. Ďakujem pekne, pán doktor Aľušík, potom pán inžinier Kníž. A ja len nadviažem na pána Kapra. Ja som sa pýtal vo svojej interpelácii takisto, že prečo to nebolo riešené v rámci rozpočtu, kedy bol rozpočet schvaľovaný, kedy boli tie záväzky splatné a mali byť predmetom rozpočtu na rok 2015. Na to som nedostal odpoveď, ale chcem reagovať na toto, pán primátor, že hovorí, že bola urobená nejaká dohoda na konci roku 2002 na cirka 6-7 miliónov korún. Ja nemám vedomosť o takej dohode, pretože keď bola dohoda, tá dohoda by bola ako dôkazný materiál potom aj... Prosím? S kým? Ako návrh. Čiže nebola dohoda. Návrh. Pretože my sme a priori neuznávali tieto veci, pretože, tak som zdôvodňoval, boli tam nejaké sankcie, boli tam nejaké nedorobky a tak ďalej. Čiže nemohlo to byť... Čiže dohoda bola jednostranne podpísaná od pána Jančoka. Áno, čiže aby sme mali jasné. A toto druhé teraz je ten druhý súdny spor, ktorý ešte nie je pravoplatne ukončený s pánom Mergom. Ja by som si poprosil potom pán právny zástupca mesta, aby mi bolo dané odvolanie, na čom je postavené, lebo naozaj ja neviem si logicky zdôvodniť, že keď máme dvojnásobne uznaný záväzok
zo strany protistranu zo strany pána Mergu, čiže keď máme raz uznané naviac práce, druhý raz máme uznanú ako kúpenú, tak poviem zjednodušené ľudové, máme kúpenú pohľadávku za 7 miliónov korún, na akom právnom základe teraz chce úrad postaviť nejaké odvolanie. Vychádza mi z toho, že áno, je to nejaký obštrukčný, jedine obštrukčný posun, aby sme nemali splatné záväzky aj z toho súdneho sporu, pretože hovorím v opačnom prípade, my už by sme museli byť v ozdravnom režime. Ale poprosil by som pána právneho zástupca, aby mi to odvolanie dal a ja sa oboznámim veľmi rád s tými dôvodmi, ktoré tam sú a ktoré majú zakladať úspech, predpokladám, pretože s odvolacím konaním je spojený súdny poplatok a sú tam spojené takisto aj narastajú nám aj trovy s titulom meškania a tak ďalej a trovy právneho zastúpenia. Toľko. Dobre, takže doručí pán právny zastupca. Ešte pán Kníž, prosím. Dobre, ďakujem za slovo. Ja by som sa vrátil k tomu, čo si hovoril pán primátor, pretože k roku 2002, keď bola táto faktúra vystavená, a v roku 2003, keď prišli noví poslanci alebo nové zastupiteľstvo, tak dožadovali sa, aby bol vypracovaný ten audit po stránke právnej, stavenej, finančnej. Bolo to uznesenie číslo 15 roku 2003 a vyžiadali sme 19.3.2003. Ja tu poviem len tie záverečné state, ktoré sú tu napísané. A preto poslanci sa držali aj tohto súdneho, alebo vlastne vypracoval to ústav súdneho inžinierstva v Žiline. Takže ja prečítam niektoré veci a potom vlastne toto malo vplyv aj na rozhodovanie poslancov. Na základe vyššie uvedeného možno konštatovať, že investorovi boli zo strany generálneho dodávateľa fakturálne vyššie náklady na výstavbu diela, než by bolo možné dosiahnuť pri stanovení bežne použiteľných jednotkových cien. Vážnosť toho tvrdenia vysvíva aj fakt, že za bežných a riadne zabezpečených zmluvných podmienok by mohol investor postaviť novú skládku vrátane všetkých naviac prác pri zanedbaní ich čiastočne neoprávneného rozsahu za menej peniazy aj v roku 2003. Stavba bola realizovaná pred týmto rokom, kde je možné podľa publikovaných indexov narastu cien stavebných materiál a prác predpokladať pokles. A ten záver je vlastne veľmi dôležitý. Tam sa píše, významným prvkom vzniknutej situácie je konštatovanie, že investor uzavrel s generálnym dodávateľom stavby nedostatočne vyšpecifikovaný zmluvný vzťah, ktorý opravňoval dodávateľa k fakturovaniu naviac prác. Je zrejme tiež, že investor zadal výkon stavebných prác firme, ktorá nemala s podobnými stavbami skúsenosti ani potrebnú technickú základňu. Väčšina prác bola zabezpečená cez tretie osoby ako subdodávky. A dokonca nemala pre výkon niektorých prác ani opravnenia spôsobilosť. Ceny, ktoré boli stanovené dohodou zmluvných strán, pravdepodobne neboli odborne posúdené. Jednotnosť zmluvných vzťahov možno dokumentovať aj tým, že pravdepodobne došlo k duplicitnej fakturácii niektorých prác a tiež aj k nadhodnoteniu rozsahu niektorých prác, treba zvykové práce zo starej skladky. Toto sú závery Ústavu súdneho inžinierstva v Žiline. Áno, ďakujem pekne. Nepoznám to ja, lebo to bolo v období, keď som nebol. Možno, že pán doktor Radušik by mohol na niektoré, ale ja si myslím, že by sme teraz nezačali rozoberať skutočné veci spred 15 rokov, lebo predpokladám, že sa ničomu nedopracujeme. Takže pán doktor Radušik, ale tak veľmi krátko. Chcem reagovať, pretože tak, ak ty si nebol, ja som takisto nebol a boli tu pracovníci, že pokiaľ chcete nejaké technické vysvetlenia a k týmto otázkam, je tu pán Balanda, ktorý robil stavebného dozora a žije tu aj pán inžinier Vihonský, ktorý robil vedúceho, takže tieto technické otázky do detailov, nech sa páči, nech podajú vysvetlenie. Áno, ďakujem pekne. Ja len by som možno, že tak ako, no už neviem, či to ale pre oživenie, alebo možno, že teda tak, ako pre spravodlivosť, ako som to na minulom, teda tom preušenom zastupiteľstve hovoril. Snie sa uskutočnilo viac ako 40, možno 50 väčších či menších investičných akcií. Predpokladám, že prináša nám to radosť všeobecne, tým, ktorí sa z veci tešíme. Tá skládka z mnohých dôvodov, subjektívnych, objektívnych, klimatických, časových, neviem ešte akých,
nám spôsobuje teda vrásky na čele naozaj viac ako 15 rokov. Chcem len jedným dýchom povedať, že celých tých 15 rokov príde každé ráno, alebo teda v harmonograme, smetiarske auto vysype, odvezie. My každý večer môžeme do kontajnera bez problému už teraz teda aj triedený odpad, s ktorým je tiež naložené tak, ako má byť. Takže pri žiadnej stavbe, pri tých desiatkách, nenastal takýto problém, ako nastal tu. Nech to teda posúdia, tak ako boli tu návrhy, teda orgány, ktoré to posúdiť majú. Spravodlivosť, myslím si, že ešte je, napriek tomu teda, že aj toto, čo sa udieva aj v tomto návrhu, je mnohokrát teda tak, že sú to právnické kľúčky. Musíme sa s tým vysporiadať, tak ako som to už dnes raz povedal, a naštartovať tak, aby už len niekoľko vecí nám treba zlepšiť, zrekonštruovať, upraviť v základnej infraštruktúre tohoto mesta a mal by tu byť na dlhé roky pokoj a nové zastupiteľstva. Nový primátor sa môže venovať možnože príjemnejším veciam, pretože toto všetko si musíme odniesť my. Pán inžinier Čop, už to bol možnože môj taký záver, takže pán inžinier, čo potom by som doporučil, pardon, ešte pán generálny riaditeľ firmy Stavmont, ale skôr pán poslanec, či počkáme teda na... Áno, dobre, takže pán Padlevič, áno, nech sa páči. Dobre, po obede. Išiel som s úmyslom, že si tu oddychnem, lebo my musíme bojovať oproti vám, čo sa tu vám dostávajú peniaze na účet len tak z našich daní ťažko zarobených. Nemal som skutočne úmysle diskutovať, ale nedá mi pokoj, keď to počúvam. Ja mám len jednu otázku. Ja som bol pripravený, buď to budem diskutovať a poviem celú pravdu o tom smetisku, alebo nebudem diskutovať a nepoviem nič. Ale to, čo tu sa deje, mne dá pokoj len jednu jedinú otázku. Rok 95, Sukmund, či tá firma, ktorá nemala opravnenie 11,3 milióna, Stavomont Snina 13,7 milióna, cenovú ponuku za túto skladku, o ktorej toľko sa debatuje v Snine už 20 rokov. Koľko skladok na Slovensku o také skladke sa nikde tak nedebatuje, jak v Snine. Takže ešte raz, 11,3, isté víťazná cena, bola najnižšia cena z dvoch cen. Firma, ktorá nemala opravnenie, túto skladku robila. Ja sa pýtam, a mi nie je do hlavy, prečo zo 11,3 milióna korún je záväzok 1,1 milión eur, tedy bolo 11,3 milióna slovenských korún, čo to bolo nejakých 340 tisíc eur. A zo z takej častky, a nebolo žiadne potom dodatočné výberové konanie, zákon hovoril jedno, keď chceš rozšíriť zákazku, tedy bolo 50%, dnes nie ani 50%. Jak mohla narásť cena skladky do horobilných čísel, nemá ani koľko čísel narastlo, lebo nikto nevie povedať, koľko tá skladka stala celkové po ukončení prác za tie dlhé roky, čo sa robilo. Jedno mi vysvetlite všetci, ak tu sedíte, jak môže byť záväzok väčší, ak bol rozpočet na túto skladku. Ešte raz, 11,3 a 13,7. Nikto viacej výberové konanie za celé roky na túto skladku nerobil. Sa porušovali zákony jeden za druhým, len jak to fučalo. Jak sa mohli podpisovať dodatky, keď nikto nerobil výberové konania? Berte ma vážne, ak profesionál tejto oblasti. My s tým zákonom už bojujeme 20 rokov a ja o zákone verejného obstarávania môžem vykladať. Veď si sa počúva furt, že všetko transparentne. Tu je tá transparentnosť, keď vznikol záväzok mesta toľké milióny voči ľuďom, lebo to sú ľudské peniaze, a voči tým, čo si možno zarobili, ale nezarobili. Chcel som rozprávať dlho, nebudem. Ďakujem pekne, prepáčte. Áno, ďakujem pekne. Takže, áno. Takže prosím, v ďalších chronológiách, pretože skutočne od roku 1995, budúci rok je to naozaj 20 rokov, ja už som to povedal, už som hovoril, teda, že je to moja taká ako... už teda nebudem to ešte raz rozvázať. Za celú tú dobu
Za celú tú dobu vznikli skládky, zanikli a boli rôzne od Pezinskej až po Medzilaborecké. Za celú tú dobu pri tých všetkých problémoch táto skládka podľa prepočtov verejnoprospešných služieb ešte spred 2 rokov možno zarobila na seba minimálne 2-krát. To je za prvé. Minulý rok sme dali oceniť, zarobila za to, že funguje. Minulý rok sme ocenili terajší stav skládky, teda súdno-znaleckým posudkom. Ešte dnes táto skládka má hodnotu 1 milión eur a ešte dnes má kapacitu budúcich 15 alebo 17 rokov aj z tých dôvodov, že teda sa hospodárne ukladá, hospodárne sa s ňou nakladá a hlavne teda sa triedí odpad tak, ako možno, že inde nie. Poprosím pán inžinier Čop a už by som navrhoval teda, aby sme sa priblížili ku schváleniu uznesenia. Ja len také dve poznámky, že sme si hovorili, že budeme, že rozprávajme pravdu. Ja si myslím, že dohoda je to, keď sa to povie ústne. A ústne bolo povedané od na mestskej rade, že bolo uznané navýšenie prác na toľké peniaze približne, ako povedal pán primátor. Takže vieš, Laco, medzi chlapami to niekedy bolo tak, že netrebalo písomne, ale stačilo, že sa tam ústne povie a podá sa ruka. Takže nespochybňujme, že to nebolo uznané, lebo to bolo uznané zo strany úradu, ktorý si riadil ty. A prosím ťa, už buď chlap, nevyhováraj sa na Vihonského, na Balandu, lebo tu nie sú, nemôžu sa brániť, ale priznaj si svoju časť zodpovednosti, ktorá bola aj na tvojej strane. A za návrhovú komisiu dávam návrh, aby sme ukončili rozpravu. Dobre, takže ešte faktická poznámka od pána doktora Ališika, ale už by som prosil naozaj, aby sme už teda emócie nemuseli. Fakticky, ale hej, emócie ja nemením tu znášať, len som prekvapený takýmto postojom teraz, že akože ja ako mám byť zodpovedný za tento stav? Nie, za ten určitú časť zodpovednosti. Za k čomu sa mám ja priznať? Áno, veď som ti toto zopakoval, aj pánovi primátorovi som zopakoval, že existoval zmluvný vzťah, kde dodávateľ stavby bol v omeškaní na 99 miliónov korún 2 roky, to je za prvé, a za druhé, že ten dodávateľ stavby nezvládol stavbu ako takú, pretože čistička odpadových vod za 5 miliónov korún nikdy nefungovala. No, ja som sa vyjadril k tomu, s kým? So mnou? No poprosím, poprosím vás už. No dobre, takže poprosím. Tak, dobre, takže poprosím vás. Pán primátor, ja musím reagovať na také veci, však to je paradoxné, že teraz po 14 rokoch tu pán poslanec ide klas vinu mne, že ja som neurobil nejaké vysporiadanie, tak nerozprávaj, že ja som neurobil nejaké vysporiadanie za skládku, kde som nebol ani štatutár, kde som nerobil ani stavebný dozor, kde som veci manažoval tak, ako som mal, pretože zo svojej pozície som zabezpečil podanie žaloby na súd a ďalšie kroky, ako sa vyvíjali ďalej, no tak toto nech sa vyjadrujú k tomu ďalej. Iný, pretože ja som skončil na funkcii prednostu v roku 2002. Takže za to ma to veľmi pohoršuje a neviem, že čo sa týmto sleduje, pretože hovorím ešte raz, keď sa preskočí obdobie roku 2002-2006 a idem do rokov 2007-2008, čiže keď ste boli takí spravodliví a keď ste dospeli k týmto poznaniam, že treba robiť vysporiadanie, čo vám v tom bránilo? Ty ako zástupca primátora si mal politickú sílu v zastupiteľstve, čiže kľudne ste mohli tieto spory ukončiť. A už teraz nakoniec len zopakujem tie právne skutočnosti. Keď raz sa uznal záväzok, že tieto práce
boli a my ich uznávame, keď druhou dohodou došlo k postúpeniu pohľadávky, kde takisto sme povedali, že my kupujeme pohľadávku za 4 milióny korún a zaplatíme 7 miliónov korún, potom moja otázka je na zodpovedných, že prečo pokračovali súdne spory ďalej. A za toto obdobie, keby som išiel len od roku 2009 do roku 2014, sa navýšil spor minimálne o 3 milión korún. Čiže treba, áno, každý nech si nesie svoju mieru zodpovednosti. Dobre, ďakujem pekne. Áno, dobre, ďakujem pekne. Takže ja si myslím, že určite, keď to začneme takto rozoberať, tak by sme mohli veci tlačiť do nekonečna, pretože pán inžinier Kníž, primátor roku 2003 až 2007, tiež hovorí teda, že mestské zastupiteľstvo, mestská rada neodsúhlasila toto, čo ty hovoríš, aby sa zaplatil súdny poplatok a nie sme tu nemuseli byť. Preto, ako nás chcete teda... Nakoniec je to pravda, pretože sme zodpovední, ale vychádzame len teda z možností údajov úradu a všetkých teda zodpovedných až po teda referenta, ako si to hovoril, pretože primátor sa nerozhodne podľa lusnutia prstami aj v tých problémoch, o ktorých hovorí pán Patlevič, pretože ten vývoj tu bol naozaj dramatický z tých mnohých okolností, vrátane teda tých klimatických, ktoré dneska neveľmi, alebo možno, že zľahčujú, ale tie teda mali za dosah množstvo teda tých negatív, ktoré riešime teraz. Pán inžinier Kníž, prosím, ale už len veľmi krátko a už navrhová komisia. Ďakujem za slovo, pán primátor, ty hovoríš veľa a nehovoríš, že by som krátko. No jasne. Tak ten pomer tiež musí byť nejaký. Dobre, ja len k tomu, dostali sme, ale zdedili sme skládku, kde bol ten súdny spor. Skládka nebola funkčná. Vtedy ešte nebol súdny spor. No tak nebol súdny spor, ale už boli tam problémy. Súdny spor vznikol v roku 2005. Tak. Áno, keď bolo podané na žalobu. Áno. Ale skládku sme získali, alebo dostali sme skládku do venka, ktorá nebola funkčná, nebola skolaudovaná. My sme smete vyvážali do Berej nad Cirochou, čiže stalo nás to úsilie, pokiaľ sme presvedčili aj to životné prostredie, aj ostatných, pretože vieš, aké problémy boli s týmto, aby nám skládku sfunkčnili. S podmienkami, ktoré sme potom dorábali, čiže aj keď boli práce naviac, ale ešte sa aj dorábali potom tie práce, aby sme sfunkčnili tú skládku. Ďalej, takisto na súde bolo vypovedané, v tom súdnom rozsudku je napísané, že stratil sa stavebný denník, že si nepamätáte. Ja som do Žiliny niesol len kópiu stavebného denníka. Čiže tu hovoril aj doktor Alušík, poslanec, že takéto práce, že ten personál sa k tomu Jančokovi stával nejak negatívne. A vlastne navádzal alebo prezentoval to, ten náš postoj potom k tomuto Jančokovi. A nikdy Jančok tu na nebol. Nikdy Jančok tu na mestskom úrade nebol. Za moje rade, nikdy. Bol tu len Šitár a bol tu na Merga. Ja Jančoka nepamätám, že by bol niekedy. Takže získali sme túto skládku, ktorú sme dali do prevádzky a teraz hovorí, že koľko strašne veľa nás to stojí. A ja si myslím, že skládka aj teraz není tak 100% stave, pretože vidíš, aké sú tie posudky ohľadom toho zosuvu. Jasne, ďakujem pekne. Ešte? Jednu vetu, pán primátor, pretože a celá tá rozpráva nakoniec skončí desi v ďalekej histórii a my musíme vychádzať z reálneho stavu veci, tak, aký je teraz. Čiže máme pravoplatne ukončené súdne spory, máme pravoplatne ukončené záväzky. Prioritné je to, aby sa to riešilo a v druhom rade, keď sú dané nejaké podnety už na orgány činné v trestnom konaní, respektíve keď neviem, a aké ešte aktivity budú v tomto smere, potom nech sa vyvodí aj osobná, politická či pracovnoprávna zodpovednosť. Všetko. Dobre, poprosím o verejnosť ešte, tak či teda návrh na uznesenie? Ešte raz prosím, návrhová komisia, prosím. Návrhová komisia mala návrh na ukončenie diskusie. Pýtam sa teda... To není moje osobné, ale celej návrhovej komisie na ukončenie rozpravy. Počuli ste návrh návrhovej komisie na ukončenie...
poprosím, tak dodržiavame túto pravidlá. Počuli? Ešte raz, počuli sme návrh návrhovej komisie. Pýtam sa návrhovej komisie, budeme hlasovať o vašom návrhu? Moment. Aby sme boli spravodliví, navrhujem, aby sme my poslanci hlasovali o návrhu návrhovej komisie o ukončení diskusie. Takže poďme o tom hlasovať. Čiže návrh návrhovej komisie je ukončiť diskusiu. Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Takže prosím návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Sýne k bodu schválenie dohody o ukončení súdneho sporu iniciatívny návrh poslanca Jaroslav Regec znenie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Sýne za A berie na vedomie rozhodnutie štatutára mesta Sýna uzavrieť dohodu o ukončení súdneho sporu a späť vzatí dovolania proti rozhodnutiu Krajského súdu v Prešove spisová značka 3 COB/40/2010 zo dňa 28.8.2014 v spojení s rozsudkom okresného súdu v Humennom spisová značka 15 CB/188/2005 zo dňa 9.4.2013. Za B. Schvaľuje dohodu o postupnom splatení súdne vymáhanej pohľadávky oprávnenému Jozefovi Jančokovi Salárna. Ďakujem pekne. Rozumeli sme návrhu? No, lebo ja celkom nie. Ten začiatok by som prosil ešte raz, lebo návrh je od návrhovej komisie, že návrhová komisia berie na vedomie rozhodnutie primátora vziať dovolanie z najvyššieho súdu. Áno. Čiže to vyzerá tak, ako keby som ja ten... Je to v tvojej kompetencii, pán primátor. No tak by to tak trebalo, možno, že... Je to v tvojej kompetencii. Lebo mne to takto vyzeralo. Lebo keď si mohol podať návrh, môže aj vziať. Ja tomu rozumiem. Rozumiem tomu. Len z toho prečítaného mi to vyzerá tak, opravte ma možno, že tomu len ja nerozumiem, ako keby ja už som takéto rozhodnutie urobil a vy ho berete na vedomie. Tak to vyzerá. Takže skúsme to nejak ako... Dobre, takže bude bere na vedomie plánované rozhodnutie štatutára mesta Sýna. Máme to isté. Ja neviem, či je to plánované. Ja viem, že sa tomu brániš a budeš žiadať v tom chybičku. Vôbec, ja sa tomu vôbec nebránim. Ja sa len bránim tomu, aby o ďalších 20 rokov... Požiadam pána právneho zástupcu alebo právnika mesta Sýna, či mi vie povedať, či je tam niečo na tom nezrozumiteľné. Ak áno, aby ma upresnil. Ja tomu rozumiem, len... Jasne. Ja tomu pán rozumiem. Pán primátor, my z tohto materiálu vieme, že plánuješ zobrať rozhodnutie späť vzatie dovolania proti rozhodnutiu Krajskému súdu a plánuješ, aby sa uzavrela dohoda o ukončení súdneho sporu. Toto jasne. Je zrejme z tohto návrhu. Jasne, to, presne. Z tohoto... A preto my to berieme na vedomie. Tak. Toto ty dávaš tu, my to berieme na vedomie. Jasne, ale z tohoto návrhu nevyzerá, že ja plánujem zobrať to tak dovolanie. Slovo... Ale z toho návrhu vyplýva, že tá naša protistrana chce, aby sme my toto dovolanie zobrali. Berem späť slovo plánujem, ty si ma tam uviedol do tohto milu. Nie, pardon, lebo ja som jasne podal, berieme na vedomie rozhodnutie a tak ďalej a tak ďalej. Z toho materiálu je jasné, že ty ideš niečo vykonať, my to berieme na vedomie. My proti tomu nemáme žiadne výhrady, ja predkladám, že hlasovaním to zoberieme na vedomie. No, len viete, keby to nebolo všetko tak, ako je to teraz. Ale keď ja teraz zoberem ten návrh z najvyššieho súdu, čo ja vnútorne urobiť nechcem. Lebo si stále myslím, že teda máme byť na najvyššom súde úspešní. Ale keďže je tu, dohovorím, ale keďže je tu návrh a podmienka našej protistrany, že to musíme urobiť, lebo ináč nebudeme mať odblokované účty, tak to musíme. To je v poriadku. Ja tomu tak aj rozumiem. Aj tak rozumiem, ale je to práve v tvojej kompetencii, aby si sa s tým vyrovnal. Mne je to ľúto, ale je to v tvojej kompetencii, pán primátor.
A ja tam v druhej časti hovorím, že schvaľujeme dohodu o postupnom splácaní vymáhanej pohľadávky. To znamená, že som aj jasne podal dôvodovej správe, že ja držím palce, aby sa to odsúhlasil tento môj návrh. My nechceme, aby mesto malo ďalší problém s rozpočtom. Jasne, prosím, keby ste... Keby sále... A v prípade, pán primátor, že tento návrh neprejde, je tu potom návrh, ktorý pripravil úrad. Ale ja som za to... Ja vôbec proti tomuto návrhu nič nemám, len aby bolo jasne napísané, teda, že vyplýva toto spätzatie z podmienky, ktorú nám predložila protistrana. Len toto naformulujme a ja s tým nemám problém. Moment, diskutujeme k uzneseniu, prosím. K uzneseniu. Pred návrhom na uznesenie, áno, nech sa páči. Pred hlasovaním teda, pardon. Ja len chcem, počujem zo zadu, že sú nespokojní občania, chcem ju upovedomiť, my tu doľaďujeme návrh na uznesenie a diskusia naozaj bola ukončená. Takže ja mám za to, že pokiaľ máme prijímať uznesenie pod tlakom, tak potom urobme prestávku a poďme si ho doľadiť. Ako nie je možné, aby sme boli vedení k tlaku, k našemu návrhu na uznesenie, na čo máme právo. Čiže navrhuje návrhová komisia... Navrhujem prestávku. Aby sme urobili krátku prestávku, naformulujeme uznesenie, vrátime sa a budeme hlasovať o návrhu predloženom návrhovou komisiou. Tak som tomu rozumel. Takže prestávka krátka. Všetci sme? Čo budeme hlasovať? Bolo nás viac? Počkáme ešte teda? Všetci sme? Tak fajn. No, takže môžeme teda návrh na uznesenie. Nech sa páči, návrhová komisia. Takže, pán primátor, to uznesenie, ktoré som prečítal a o ktorom sme začali polemizovať na tomto uznesenie ako iniciatívny návrh poslanca, na čo mám právo, trvám. Takže nič iné nepoviem, keď to ešte raz prečítam, čo som povedal predtým. Čiže je otázka, či to ešte raz chcú počuť. Ja myslím, že poslanci vedia, o čom to je. Takže tak, ako som prečítal, tak je návrh na uznesenie. Porozumeli sme návrhu, netreba ho prečítať ešte raz? Tak ho prečítajme ešte. Dobre. Aspoň teda tú časť, ktorá je iná. Prečítam obidva. Obidva. Čiže mestské zastupiteľstvo Snine za A berie na vedomie rozhodnutie štatutára mesta Snina uzavrie dohodu o ukončení súdneho sporu a späť vzatie dovolania proti rozsudku Krajského súdu v Prešove zo dňa 28.2014 v spojení s rozsudkom Okresného súdu v Humennom zo dňa 7.4.2013 za B schvaľuje dohodu o postupnom splatení súdne vymáhanej pohľadávky oprávnenému Jozefovi Jančokovi Savarna. To je všetko. Počuli sme návrh, rozumeli sme návrhu. Hlasujeme, prosím. Áno, ďakujem. Takže ďalší návrh. Je návrh, ktorý predložil okresný úrad, konkrétne mestský úrad, konkrétne primátor, inžinier Štefan Milovčík. Ten znie: mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje dohodu o ukončení súdneho sporu medzi mestom Snina a Jozefom Jančokom s uzatvorením dohody o postupnom splácaní vymáhanej pohľadávky. Text dohody tvorí prílohu tohto uznesenia. Porozumeli sme návrhu? Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. Takže už to tu dnes odznelo. Odznelo tu kadečo. Samozrejme v dojmoch preovšetkým spravodlivosti, ale preovšetkým teda tak, ako to umožňuje posledných 25 rokov, že sa dá povedať toto, čo máme na srdci a na jazyku. Verím tomu, opakujem to stále, teda, že počas celého obdobia všetci, ako sme tu, robíme všetko preto, aby bol úžitok pre toto mesto. Napriek tomu, že to mnohokrát vyzerá
mnohokrát ináč a mnohokrát rozporuplne. Verím tomu teda, že sa vysporiadame aj s týmto problémom a že v tomto meste budeme pokračovať ďalej v neodškriepiteľných teda dobrých veciach, ktorých sa tu udialo množstvo za celé roky. Samozrejme aj s chybami, s bolestiami, o ktorých svedčí teda aj niekoľko týždňový problém, ktorý riešime. Ja by som chcel veľmi, aby sa to podarilo tak, ako stále doteraz, aby sa nerozpoltilo toto mesto, nedaj Bože, aby tu sa žilo jednotne a spokojne tak, ako doteraz, pretože si myslím, že aj v tomto sme na Slovensku príkladom. Možno, že aj v tom, že teda novinári, tak ako nám hovoria stále, teda, že mestské zastupiteľstva v Snine sú teda pre nich možno, že viac menej oddychové. Presvedčili sme ich, že teda vieme to aj možno, že ináč, aj keby sme boli veľmi radi, keby to takto nebolo. Ďakujem pekne za dnešnú účasť, aj za teda schválené uznesenie. Tak ako už sme povedali teda v stredu, určite vám ešte príde pozvánka, mailom možno, ale počítajte s tým, aby ste si do svojich pracovných kalendárov zaznačili teda, že v stredu by sme teda možno, že už rýchlejšie ako dnes pokračovali s jedným bodom už len s dvoma bodmi programu, to znamená áno, čiže zmena rozpočtu na rok 2014 a žiadosť teda o poskytnutie úveru. Čiže v stredu o 15. Poprosím vás, keby sme tak, hej. No, čiže už musíme to teda v takom provizoriu. A ja predpokladám teda, že tak ako si myslím, že v zásadných veciach sa viete zhodnúť, možno, že to bude takto aj v stredu. Keďže v stredu bude príležitosť, aby sme si popriali šťastné Vianoce, pre mňa a možno, že pre úrad je to naozaj zložitý advent, ale možno, že je nevyhnutné a trebalo prejsť aj, alebo treba prejsť aj takouto skúškou. Chcem na záver, pretože tešili sme sa mnohým dobrým, užitočným a pekným veciam, ktoré v Sne vznikli. Od 2. januára začne prevádzku, rozumieme tomu všetci, takže v družbe, Dom pokojnej staroby, privítame prvých klientov hneď od začiatku roka. Verím tomu teda, že sa činnosť úspešne rozbehne, pretože mnoho starých, odkázaných ľudí, obyvateľov, nielen tohoto mesta a regiónu, na takúto službu a pomoc je odkázaná. Chcel by som preto privítať, zaregistrovali ste všetci, že už od predchádzajúceho zastupiteľstva máme tu medzi sebou novú tvár. Je tu pani doktorka Jarmila Sivčová, ktorá je vedúca tohoto zariadenia. Niekoľko dní je už v pracovnom pomere na mestskom úrade, pretože pripravuje jednak skladbu personálnu, ale aj všetky ostatné náležitosti tak, aby tento objekt mohol byť sfunkčnený, tak ako som povedal, od 2. januára. Tak ju ešte raz pekne a srdečne medzi nami vítam. Myslím si, že po svojich životných skúsenostiach pre všetkým zdravotníctve a v oblastiach, ku ktorým smeruje aj táto činnosť, sme vybrali dobrú vedúcu. Dúfam teda, že ju neodradilo toto, že dvakrát tu odsedela a mohla nezainteresovane pozorovať všetky naše problémy a ťažkosti. Verím, že aj
tento objekt, rovnako ako mnohé všetky ostatné, kaštieľom počínajúc a rybníkami končiac, pretože sa nesmierne teším, že za 4 roky tam bolo 300 tisíc návštevníkov, ktorí ani netušia, čo všetko sme museli prežiť aj vtedy, aby tento objekt a táto investícia bola zrealizovaná v takejto podobe. Všetkým vám, ktorí ste boli pri tom, sa chcem poďakovať nielen za to, ale aj za všetko ostatné. Ďakujem pekne, v stredu o 15.00.